Dobrý večer, vážení přátelé, omlouvám se za malé zdržení. Vítám vás tady na dalším večeru z cyklu Komédia a intermediální integrál. Jak jistě víte, tuto sezónu, protože slavíme 30 let Davidského divadla, tak jsme všechny ty komédie zasvětili hostům, kteří jsou nějak významným způsobem spojení s Davidským divadlem. Samozřejmě tu nejsou všichni, kdo jsou spojení s Davidským divadlem, je to určitý výběr, takže dnes mám tu možnost přivítat vlastně velmi vzácné a důležité hosty, a to je Michal Vajdička a Daniel Majling. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy to jistě asi všechno víte, ale já vám to připomenu. Michal Vajdička s Danielem Majlingem vytvořili pro Davidské divadlo inscenace Ucpaný systém Racek, Vzkříšení, Každý má svou pravdu, a Daniel Majling ještě byl autorem hry Vina, a Michal Vajdička byl dokonce 2 sezóny uměleckým šéfem Davidského divadla, takže si máme o čem povídat a zároveň jsou to oba tvůrci, kteří pracují i na Slovensku, nebo především na Slovensku, takže můžeme i, pokud vás to bude zajímat, třeba srovnávat, jaké je divadlo na Slovensku a u nás. Záleží to na vás, máte celou dobu možnost se na cokoliv zeptat, takže jakým způsobem ten večer proběhne, je i ve vašich rukou. Takže vás tímto vyzývám, abyste se nebáli se na cokoliv zeptat. Budeme se bavit o tom, jak vzniká divadelní inscenace, od toho dramaturgického záměru, nebo dokonce od vzniku dramatizace nějakého románu až po výslednou inscenaci, o režii, nebo o tom, jak se vede divadlo. Tak já se tady všech hostů během těch večerů v této sezóně ptám, jak jste se vlastně ocitli v Davidském divadle, tak to je taková startovní otázka. Takže bychom mohli zkusit zavzpomínat, jak jste se vlastně dostali, nebo kdy poprvé a jakým způsobem jste pracovali v Davidském divadle. No to máme rovnakú cestu, tak... A ja som hovorca. No tak spoločne sme tak. Ja by som možno predtým ešte spomenul, ako sme sa my zamilovali do Davidského divadla ešte predtým. Ako, to je ešte lepší téma. Teda. A ako sme sa sem dostali, pretože ja som to už aj viackrát povedal, myslím, že to platí aj pre Miša, že ja som mal 2 také veľmi silné, intenzívne zážitky, ktoré ma ovplyvnili počas vysokej školy. Videl som 2 inscenácie, ktoré ma silno zasiahli, a prvá tá inscenácia bol Davidský Oblomov, ktoré sme videli v štúdiu Plus S. My sme boli v ročníku. My sme boli ešte veľmi mladí vtedy. Nie, že by sme chceli povedať, že by... A Davidské divadlo vtedy hostovalo v štúdiu Plus S, to mal na starosti pán Lasica, on nás učil autorský seminár, čiže nám vždy na celý ten festival Českého divadla, ktorý trval asi 2 týždne, tam hostovali České divadla, tak nám vybavil takú ako hromadnú stupenku, permanentku, a my sme tam sedeli na schodoch. A ja si pamätám, že ja som bol úplne očarený z Oblomova, a potom ešte prišli 2 inscenácie hostovať a tie sa mi tiež veľmi páčili, a to bol vtedy Príbehy obyčajného šialenstva a Sil. To bola autorská hra Mirka Krobota, že ja som mal obrovský zážitok zo všetkých týchto 3 inscenácií. A potom, keď som bol tesne po škole, a som bol dramaturgom v Nitrianskom divadle Andreja Bagára, tak tam prišiel na festival divadel na Nitre, tam prišli spriaznení voľbou. No a to sme, ja si ešte pamätám, že so Žovkou Matišovou, vynikajúcou herečkou z Nitrianskeho divadla, veľmi nedocenenou, tak sme išli z toho divadla úplne nadšení. Ona hovorila, že tak to je režim. To dělal Pitinský. Áno, to dělal Pitinský. A čiže my sme najskôr boli akože zamilovaní, ale platonicky, k ničomu nedošlo. Medzi nami a Davidským divadlom my sme boli takí stalkery Davidského divadla. Ja som si vás tedy nevšiml teda. Áno, my sme tak akože zamilovane sa pozerali, ale ja si myslím, že Miško ma opraví, že vlastne k tomu prielom, ale to by vlastne asi mala povedať Elka Suková, dramaturgička, a možno Mirek Robot, že k tomu prielomu došlo v roku 2009, bolo Nitrianske divadlo na festivale v Plzni s inscenáciou Mišovou Všetko za národ. A tam bola, ja neviem, či len Evka sama, alebo tam bola aj
niekto iný z divadla, ale myslím si, že na základe tej inscenácie... Mne sa zdá, že Mirek videl tú inscenáciu, že na základe toho sme dostali ponuku ísť sem hosťovať. A potom už to nejako... Vlastne ponuka bola Racek. Racek a začali jsme zkoušet 2011, myslím, že? Zkoušet 2011. To já dátum mi neovládám, na to mám Danka. Danko 2011. Ano, 11. No a to byla vlastně zajímavá anabáze. To možná by bylo dobré si připomenout vlastně, co se za ten půl rok stalo. No, já to tak doplňujem z pohledu jako z druhé strany. Ja ti to poviem z môjho pohľadu, že keď som dostal tú ponuku, tak som to bral, vlastne to bola prvá veľká ponuka z Čech, že ja som predtým síce robil v Brne, ale toto bola, že akože fakt veľká ponuka, tak som sa na to pripravoval intenzívne, ja neviem, a ešte Čechov, a ešte Racek, a toto, a tí herci, bože môj, a ja roztrasenými kolenami som sem vlastne išiel, nevedel som to nájsť, ja som to takto chodil do kolečka, že kde to Davidské. Ale bol som akože pol roka intenzívnej prípravy, ale fakt. No a potom sme začali skúšať a potom do toho prišli také nečakané nejaké okolnosti, o ktorých asi neviem, asi by som, neviem. Nemusíme být konkrétní, ale myslím, že došlo k několika onemocnění v souboru během toho zkoušení. A vlastně sa to stoplo po týždni, dva týždne jsme asi čítali jsme. Otěhotnění a onemocnění. A čítali jsme a sa to stoplo a my jsme takto seděli v tej šatni dole ale že teda to rušíme, to skúšanie a sme tam tak sedeli a Mirek hovorí, no tak keď ste tu už, tak nechcete niečo spraviť, niečo s tými, čo ostali. No my sme museli, to nemuseli. No, Mirek to tak nepostavil. Ale divadlo muselo. Protože pobíráme jako OPS granty a máme jistý závazek, že do sezóny nebo každý kalendářní rok musíme vytvořit minimálně 2 inscenace a tohle byl podzim a měli jsme zatím jenom 1, takže do konce roku, a to byl tedy už říjen, v tuhle chvíli asi, tak jsme byli nuceni do konce kalendářního roku vytvořit inscenaci. Áno. Ja som to tak, akože troška z toho režisérskeho hľadiska som to tak spochybnil, lebo ale však sme úplne nepripravení, že vlastne to sa tak nedá, že z ničoho nič. A viem, že vtedy, neviem, či Ivan alebo Mirek to povedali, že neboj sa, že tu vždycky to, čo sa robí horúcou ihlou, vždy dopadne dobre. A tak vznikol ucpaný systém. Ano, postupně. Tady za náma té fotografie, teda nástěnky z ucpaného systému. My pak si můžeme za chvilku, až teda o systému si budeme povídat, tak můžeme si okomentovat několik fotografií. Ale vlastně, ale to je, myslím, že zajímavý to je připomenout, že vznikl ucpaný systém, ale jak jako vznikl systém? Protože třeba, když já vám zase dám zpětnou vazbu zase z divadla, když tak hezky si mluvil o tom zamilování platonickým, tak zase díky tomu, jak to kluci zvládli tehdy, že vlastně z toho nic, do toho prosince vznikla inscenace Ucpaný systém, kterou jsme který derniérovali s velkým úspěchem v těch kinech a mohla by se hrát do nekonečna prakticky, tak vlastně si nás získali celý soubor a v podstatě, když pak později Mirek vyhlásil, že už nebude a nechce být uměleckým šéfem, tak padla volba jednoznačně na Michala, jako od nás, od souboru a s tím, že jsme zase my byli okouzleni vámi, jako, jak jste to zvládli. Tak pojďme si to trošku připomenout, co se vlastně stalo. Tak ale tedy sa to zvládlo spoločne, no tak, lebo, ale ja si pamätám len na to, že ja som sa, nie, že by som sa tešil, že Racek, ale ja som si zrazu povedal, tak budem mať 2 mesiace voľno v tej linke, budem chodievať na hokej a ja som to bral naozaj, že budem mať teraz 2 mesiace prázdnin a budem si čítať a to máme najradšej a teraz zrazu tam, že ale treba niečo urobiť, ale ja si pamätám, že mňa čo najviac ako prekvapilo na tom, že nikto tu nestresoval. Hoci to bola stresujúca situácia, že treba niečo urobiť, ale zrazu to bolo pre mňa ako jedno z najslobodnejších, lebo nedal sa nič pokaziť, neboli absolútne žiadne očakávania, my sme tu boli noví a nikto
nečakal, že z toho... No, a to sú najlepšie situácie, lebo človek nemá na sebe nejaký stres. Oni to všichni čekali, ale nedávali to najevo. Tak dobrý herci, ale ako výborné na tom bol. Ja si pamätám, že to bol Vašek Neužil, keď sa tak ako sme sa bavili o tom dole v tej miestnosti hereckej, že čo by namiesto toho sa dalo robiť, tak on vtedy povedal, že on videl niekde, ja si nepamätám, či v Ostrave, alebo kde Trainspotting od Valša, že mu sa to veľmi páčilo. Ja som miloval tú knižku Trainspotting. Od teba som ju ukradol. Neviem, ale on dokonca Vašek prišiel s knihou tých poviedok, že ju čítal, nehovoril o filme. Vašek, lebo ja viem, že tá kniha sa tam zrazu objavila, že ju niekto vyťahol, že to nebolo, že niekto ju vyťahol, že teraz to čítam a je to výborné. A to mne sa zdá, že to bol Vašek. A to ještě teda osvěžím vám paměť, ještě předtím byla přece fáze, nestihneme udělat regulární inscenaci, pojďme dělat povídky. Áno. A četli jsme vzájemně Puškina, nějaký povídky a Čechova povídky. Tam boli také jednoaktovky, nejaké v hre, Kamenný host. Troška to bola taká bezradnosť. Intenzívní hledání, co teda. Bola to taká bezradnosť troška. Ale ja si teda pamätám to, že išiel som na Václaváku do nejakého knihkupectva, tam som si kúpil dal poviedky, lebo ja som si nebol istý, že či toho Velša, lebo sa dá, lebo ja som mal načítané toto a potom som mal načítané teda Trainspotting z Velša a potom Extáza. To sú také 3 novely, ktoré keď bol ucpaný systém najsprostejší inscenácia Davidského divadla, tak toto by bolo ešte na Entu, tá Extáza, to je naozaj taká ako... To by sa dobre predávalo. Aj Marquis de Sade by sa červenal, keby si to čítal. A potom som poznal ešte porno, čo je ako keby... Porno je pokračovanie Trainspottingu a to je vlastne všetky tie 4 hlavné postavy z Trainspottingu sú tam, vrátia sa do Edinburgu a snažia sa uživiť tým, že točia porno a predávajú a potom idú do Cannes na ten... Aj to je to veľmi, veľmi vtipné, ale tiež idú do Cannes na festival s tým pornom ale na ten porno tam je vrajú tak nejako popri onom, čiže keď niekto povie, že bol v Cannes, treba sa pýtať, že na čom to ale ja si pamätám, že som išiel teda do toho knihkupectva a my sme boli vtedy ubytovaní na Anenskom námestí v divadle Na Zábradlí a ja si pamätám, že ja som tam je nejaká taká spálňa, ložnice, ja som tam čítal. Ale to si pamätám, že Mišo bol niekde v meste a ja som sa tam veľmi bál, lebo tam to boli príšerné výkriky, ja som nevedel, čo sa robí a potom som zrazu otvoril dvere. Ty si pamätáš na to, ja som otvoril dvere a tam behali nahý ľudia. A naozaj, že úplne nahý ľudia. V tej budove nebo venku? V tej budove. To bolo... Počkaj, to bolo o poschodí nižšie. A my sme potom zistili, že v tej Eliadovej knihovne tam skúšal Simon Spišák Marquisa de Sade 120 myslov, čo nám nikto tam nepovedal, že keď tam stretiete nejakých ľudí, ktorí budú kričať a budú nahý, že nevšímajte si, to je umenie. A ja mám veľmi akože silný akože zážitok z toho, ako som si čítal tie poviedky a vydesený z toho, čo sa deje. To porno si četl. A potom to porno, ale to porno prišlo potom neskôr, keď sme hľadali nejaké, že čím to ešte ten acid house doplniť. No a pak přišla zajímavá fáze, že teda byla kniha, byly povídky přece. No potom prišla taká štruktúra, že sme začali robiť také tabulky, že ktoré z tých poviedok, ako to rozdeliť tie poviedky, aby sa to navzájom poprepájalo, že vznikla taká, akože dokonca ja tú fotku niekde mám, ale nedoniesol som ju, ale že sme mali na takom veľkom bielom papieri v šatni rozpísaného takého chrobáka, že z ktorej poviedky akou farbou označené. Aj tak to bolo jedno, lebo potom to Danko zobral a neviem, či si sa toho chrobáka nejak držal, ale... Ale to bolo veľmi podstatné, ako všetky tie rozhovory, lebo to bol naozaj, chvíľu sa skúšalo tak, že sa povedzme len zobral dialog
to boli tí dvaja profesori, kde ten krčmán sa prihovára tým, že čo vy dvaja idete na rugby a rugby hraje o jenbuzny a to sa len tak ako nahodilo, že či to funguje a fungovalo to tam a tam sa viacero vecí vlastne testovalo, že priamo na tých skúškach, že tak toto by to mohlo byť, to sa rysuje, potrebujeme, lebo ten počet postav tam potom tu vidím Petra Vrška a tí boli tam prizvaní, alebo Martin Pechla, oni vôbec neboli Váckovi obsadení, čiže to boli herci z externého prostredia, ktorí sa prizvali na základe toho, že sme vlastne zistili pri tom čítaní a pri tom nejakom tom ohmatávaní toho materiálu, že budeme tam potrebovať aj také postavy a týmto to musíme doplniť, aby to fungovalo. A vlastne to bol veľmi taký intenzívny, ja neviem, či to bol týždeň, keď sme sa vlastne len bavili o tých poviedkach, o tých témach, skúšali, že čo funguje, čo je... Ale ono to fungovalo aj tak, ja si pamätám, že babi prišli, že mali pocit, že tam nemajú dostatok priestoru, tak sme im, neviem, či Mirek povedal, však si niečo napíšte. A teraz oni si napísali ten dialog celý o tom, jak nájdú tie pornočasopisy a jak tam obdivujú tých chlap. A vtedy jsem se prvýkrát červenal. Tak pardon, já se ještě zeptat, je tady někdo, kdo viděl Ucpaný systém? Nebo jako, aby jsme se... Viděl. Kdo ho viděl? Nebo je to někdo, kdo ho viděl? Aby jsme se nerozprávali o něčem, čo nikdo neviděl. Pardon, no tak jo, proč? No, ale že to bolo vlastne, že nás prekvapili tie baby tou drsnotou a tým vulgarizmom, že my sme vlastne celý čas si mysleli, že či to není troška cez a tak a že nevieme, že jak to príjmú tí davidskí diváci, že predsa len, že aj sme trvali na to, aby na tom plagáte bolo napísané, že teda sú tam vulgarizmy. Nakoniec jsme zjistili, že se to lepšie predalo. Tady ještě taková malá vsuvka. Vidíte teď na obrazovce tady původní obsazení v době té premiéry. A teďka, když jsme dělali tu derniéru, tak když to opravdu úplně skončilo, tak jsme se největší sešli a udělali jsme fotografii po letech. To je fotografie stará pár dní, tak jenom ještě zpátky, jo. Ja by som vás chcel upozorniť na Mirka Krobota, ktorý sa vôbec nezmenil. Zatímco někomu běží čas, někomu ne. No a já ještě teda připomenu další fázi, protože se blížil ten čas, už byl prosinec, my jsme byli nuceni to tedy dodělat do konce roku a vlastně no, víte, co nastalo, jako jaká byla ta předpremiéra vlastně, že to nebylo takhle ve scéně ještě, přece. Že áno, že bolo, že vlastne, že to tiež neviem, to môžem prezradiť. Můžeš, ja mám dokonce tady to zdokumentované. Že musela byť premiéra, ale my sme vlastne boli vo fáze, kedy sme boli tak na polceste a spravila sa takzvaná koncertní verza. To znamená, že teraz, že si všetci posadajú alebo postoja na javisku vedľa seba pred mikrofóny a vlastne takto sa prečítal, ako toto bola premiéra Ucpaného systému, prvá verzia. Ale to bolo naozaj tak, že dámy mali zadanie, aby si doniesli tie najlepšie šaty, roby a páni mali prísť ako v oblekoch a mali tam tie noty a do toho tá prvá ako replika hneď sprostaná. A niektorí ľudia hovorili, že to tak máme nechať si. Ja som jeden z nich. No dokonca aj Mirek to hovoril, že on práve, že mňa to vydesil, lebo však sa vyrábala dekorácia, ale že Mirek prišiel do šatne a hovorí, nechajme to takto, ono to funguje. Že tie ohlasy boli také úžasné, že fakt sa zvažovalo a dosť dlho to trvalo, ja neviem, čo je 2-3 dní, keby možno, že keby som neboli, ja trval na tom, že počkajte, tá scéna je geniálna, tak by sa to možno zachovalo v tomto. Takže jsme odehráli asi 2 nebo 3 takhle. No, ale bolo to čarovné, že malo to svoju čaru a fakt to malo ako veľký ohlas. On z toho hodně vylejzal ten symbolismus. Víc, přece jenom, když se mluví prostě a s proměnutím o těch sračkách, tak těch večerných robách, tak víc to slovo sračka není ta fekálie, ale ten symbol. Ale to bolo ešte o to stresujúcejšie, pretože musela sa stihnúť do konca roka
a premiéra. My sme vlastne zistili, že to nie je v takom stave, aby sa to mohlo zahrať v scéne, čiže sa vymyslela táto verzia. A do toho prišla ako veľmi smutná udalosť, že vtedy zomrel Václav Havel. A bol akurát na ten deň, kedy to mala byť premiéra, bol vyhlásený ako vlastne třídenní smutok. Čiže my sme to museli ešte skôr, aby teda bola zachovaná tá litera tej zmluvy s Prahou 5, že to bude odpremierované. Potom sme čekali ty 3 dny až potom. To si ja nepamatuju. To naopak museli dát vodem dřív, kdy už jsme měli ale naplánovaný večerní představení. Tohle proběhlo odpoledne. To promluvila Eva Suková, dramaturgyně. Každý už máme jinou paměť, no a jo, tak já si myslím, že jsme čekali, ale tak to bylo... Ja si vtedy pamätám, že čo sa týka tých bizarných zážitkov v tom divadle na Zábradlí, že nás potom presťahovali do takého podkrovného, ty si to pamätáš, taká izba, ktorá vlastne bola úplne v streche toho divadla a tam boli okná, také stropné. A ja som vlastne sa zobudil na to, že nado mnou, ale naozaj nado mnou možno nejaký 10 metrový vrtuľník. A to oni si vlastne pripravovali, lebo ten smutočný sprievod išiel z divadla na Zábradlí, išiel na hrad vtedy. A oni si to nejako tak akože pripravovali, že kde pôjdu kamery a to bolo tiež zvláštne, že jeden týždeň tam je na nejakej izbe, otvorí dvere a tam sú nejakí nahý ľudia, ktorí tam pohybujú a teraz zrazu sa zobudí nad tým, že naozaj 10 metrov nado mnou a ja som nevedel, či pristáva na mňa, alebo odlieta, alebo nie. Ja si pamätám desivé, že bolo to, že nám tam ukazovali, že Petr Lebl, kde sa obesí a my sme vlastne hneď vedľa bývali v tom spoločnom byte. My spolu spávali sme dlhé časy. To je fotografie z té doby. To bol ešte čas, kedy sme mali jednu izbu. Že sme sa zmestili na jednu postelu. Ja teraz ako šťastne ženatý môžem priznať, akože po rokoch, že Michal mal dlho prvenstvo. To sa týka, akože s kým som najviac strávil. Ale to chcem povedať, že sa nám stávali také veci, že sme sa zobudili na to, že niekto chodí potom pod kroví a boli to také ruchy, ako keby tam prebiehala čítacia skúška alebo niečo. A my sme boli ticho, že nechceli sme rušiť a otvoríme dvere a tam nikto. Že takéto... Alebo tam sú nejaké... No, ale toto sa nám tam dialo, takže my sme sa tam vôbec necítili nejak akože bezpečne. Tady můžete ještě tak okomentovat, to je pár fotografií vlastně z aranžovacích zkoušek v náznaku, že jo? Tady vidíme. Jestli k tomu chcete něco říct, když tak to vidíš, Michale. No, tak já to tak projedu. No. Jo, to je to, co jsme viděli, no a to už je ve scéně. Vlastně, no. No. Tomu není čo povedať. No, to je všechno vlastně, to už se popneš. To je těch 12 let, no. Ja som ešte teraz hovoril tú vtipnú situáciu, keď sme muziku doniesli, že to začalo snežiť, zlé počasie bolo, my sme išli z Bratislavy a viem, že sme išli že na otočku, že generálka, donesieme hudbu, celé si to pozrieme a viezli sme aj Mariana Čekovského, ktorý robil hudbu, takže sme sa v Bratislave stretli pre istotu o 5, aby sme o 10 boli v Dejviciach a vedeli nasadiť tú hudbu. Tak my sme vyštartovali o 5 ráno z Bratislavy a prišli sme sem o 1:30. A s tým, že nám herci povedali, že ale oni o 2 už musia ísť, lebo že majú všelijaké veci, takže rýchlo poďme tú polhodinu, využíme nejako. Nasadili sme tú prvú muziku zle. Zastavil som skúšku a povedal som, dobre, my to musíme celé prerobiť, tak ahojte. Sadli sme do auta a o 10. večer sme prišli do Bratislavy, že bola taká kalamita. Ale ten čas strávený v tom aute sa vyplatil, lebo tá muzika nakoniec dopadla dobre. Ale bolo to teda drsné. Danko, já se tam, jak je to vlastně z pozice teda dramatika, tak byl jsi svědkem těch debat, byly tady nějaký povídky, byly tady taky tabulky. A jak to potom je, že to vezmeš a během 14 dnů vytvoříš ten text? Jak to funguje, ta práce? Tak táto
Ja si naozaj nepamätám, ako sa to napísalo samé, nejako ten ucpaný systém, lebo sú veci, ja väčšinou, keď niečo píšem v lete, lebo potrebujem veľmi, aby sa to na tom pracovalo kontinuálne. Ja nemám rád, veľmi to zdržuje, keď na niečom pracujem a potom sa k tomu môžem dostať o 5 dní. No tak to pol hodinu strávim tým, že dám ten dokument, kde som ho založil v počítači, potom ho otvorím, musím si to prečítať, spomenúť si, čo vlastne chcem a zrazu niečo ako vymyslím, ale zase to odložím. Tak ja potrebujem pracovať kontinuálne. Ale mal som naozaj také... A čoraz častejšie to mám, že sú to ťažké pôrody, že sa mi absolútne žiadna replika v tej dramatizácii alebo v tej hre nepáči, že to mám až fyzicky mi zle, keď mám už len otvoriť. To som mal takedy pri písaní diplomovej práce také, že som robil proste veľmi, ale pri ucpanom systéme ja si vôbec na to nepamätám, lebo to bolo také, naozaj nikto nič neočakával. A ja som mal nejakú skúsenosť s dramatizáciami, keď robil som pre Národné divadlo s Romanom Polákom a Annu Kareninovou, ale vždy som to robil v tandeme s niekým. A nikdy som vlastne nerobil sám poviedky. Aj keď ja som vždy tak tušil, že tie poviedky sú ako keby vďačnejšie do toho divadla, lebo každý chvíľu ťahá pilku, že sa dá urobiť z vedľajšej postavy jednej poviedky hlavná postava ďalšie, že sa to dá poprepájať, že to je oveľa tvorivejšie v tom, že nemusíš brať nejaký zreteľ až taký veľký na pôvodnú štruktúru románu. No proste každému je jasné, že keď dáš dokopy 4 poviedky, tak to, čo z toho vyleze, je niečo iné. Tie poviedky sú prvotný impuls, ale tá hra, tam sa stretnú postavy, ktoré sa v pôvodných poviedkách nestretnú, tam vzniknú nové témy, ktoré v pôvodných poviedkách nie sú. A pri tom ucpanom systéme som si to vlastne prvýkrát vyskúšal, ale to sa veľmi ľahko písalo. Ja si pamätám, že ja som bol až prekvapený, lebo ja som mal veľmi veľa vlastne povypisovaných skúšok názorov od hercov, alebo čo si o tom myslia. To boli naozaj strany a strany poznámok. My sme sa dohodli, že teda na víkend pôjdem do Nitry, tak ja som sa vrátil do Nitry a ja som na to ani víkend nepotreboval, že to bolo ako, že v piatok som tak to dám sem to asi za piatok a povedzme v sobotu som už šiel na hokej, čiže do nejakej štvrtej popoludnia. Som mal vlastne tú prvú polovicu hry a ja som nevedel, že čo to je a aké to je. A ty si pamätáš, že prišiel som do Bratislavy, tam ma Mišo vysvihol a išli sme do Prahy a my sme celú cestu nepovedali nič, čo sa týka, že skúšania sme ticho boli, preberali a ty si až v Melikáne, teda v motore si tak opatrne opýtal, máš niečo? Že či nejdeme zbytočne, ako potom a ja som bol, a vieš, tak niečo som akože Evke Suchovej poslal, však uvidíš, tak toto tam prečítame, tak čože ja viem, akože, ale to bol naozaj ako absolútna sloboda v tom, že nikto nič nečaká. No, tak keby som urobil niečo proste absolútne katastrofálne, no tak si to prečítame, tak a každý povedal, tak to sa dalo čakať, poďme skúsiť niečo iné. Ale vtedy ja si pamätám, že na tej prvej skúške to nejako zafungovalo, ale neustále sa to vlastne dopisovalo, že ja si pamätám, že ešte keď som cestoval domov, tak som si ja prečítal to porno, lebo niektoré veci z toho porna sa mi zdali, že sa dajú využiť. Napríklad z porna, tí, ktorí ste videli ucpaný systém, ten sa celý začína tak, že sa vráti jedna hlavná postava z väzenia a je strašne nahnevaný, pretože niekto mu do toho väzenia neustále gay porno posielal časopisy a on bol veľmi prchký, takže stále sa tam s niekým pobil a ten trest mu stále predĺžovali a to je napríklad motív z porna. Tam to je pokračovanie, iste poznáte Trainspotting, tak ten Trainspotting sa končí tak, že ten Mark Renton ukradne tie peniaze, ktoré Sick Boy, Bagby a ten Danny ukradli a ujde s nimi. Ten Bagby je vo väzení a ten Renton sa vráti do toho Edinburghu, aby tam točil to porno a potrebuje, aby čo najdlhšie on zostal, tak mu posiela to gay porno. To inak bolo výborné, keď boli
holky od rekvizit kupovať to gay porno. Musím vstoupit do holky od rekvizit, jsem šla kupovat já. Od rekvizit je moje dcera a my dvě jsme šli do sex shopu. Debata probíhá, tak prosím vás, máte nějaký gay porno? Dvě ženský prostě. A ta se takhle jako ponořila pod ten pult, vytáhla jeden časopis a my jo, to by šlo tak 4, prosím. Potřebujeme to na Paragon. Ale zase na druhej strane tam sú repliky, ktoré sa viažú ku konkrétnym ako keby obrázkom, že v tom to nebolo jednoduché, že to bola veľmi precízna práca rekvizita. Lebo tam padali rozmery, všetko muselo sedieť, že... Ja si aj pamätám tú skúšku, že tie holky tak ako aj moči vypadli. Aj text, ale... Nevedeli hrať. No tak to boli všetko ako keby motívy z iných ako keby knižiek, ale od Welša. A mne potom, keď som to doniesol, tak zase sme sa bavili, že čo by mohlo byť v tej druhej časti a ja doteraz si pamätám niektoré veci, ktoré podľa mňa mne je veľmi ľúto, že sa tam nedostali a nevedeli sme ich tam zmestiť. Proste moja obľúbená replika a to vymyslel Mirek Robot a nie je to tam a mňa to doteraz nemá a Jsem s ní rychle. Je to v situácii, kedy prídu tí dvaja filozofi za ním, aby rozsúdil, že či existuje Boh a jeden začne s ním hovoriť, že tak existujú 4 dôkazy o existencii Boží, prvý je ontologický a druhým povie, to treba vysvetliť, že čo to je ten ontologický. A vtedy Mirek Robot tam vymyslel, že si takú repliku, ale on povedal, že ontológie a vy sa ho pýtate, viete, čo to je ontológie? A on tam vtedy vymyslel niečo také, že vím, na ontológii ležela moje žena. Ja vím, na ontológii, a to je podľa mňa geniálny pôvod, že na ontológii zemřela moje žena, na ontológii zemřela, ale nevideli sme to vlastne v tom načas, lebo tam už mali padnúť iné informácie a toto mi bolo napríklad veľmi ľúto. No, jak se tam dostala, věta hovno není Racek? Vzniklo to jako, že teda jsme neskoušeli Racka, ale... Áno. Ale to Mirek raz na skúške, len tak z ničoho nič zarazil. Jak vylítlo, že jo? Vylítlo na mě z kanalizace a jak vylítlo hovno není Racek? Áno. Takže ty vlastně shrnul celý ten oblouk, že od Racka jsme udělali to... Ne, ale ono sa to zdá, že teraz rozprávame o niečom, čo sme si mysleli, že je geniálne, ale my sme mali pochybnosti dokonca už ešte na generálkach, že či to bude fungovať, lebo je pravda, že keď sme si to prvýkrát prečítali, tak sme sa na tom zabávali, lebo však troška recesie a vulgarizmov a vtipné situácie, ale postupne vlastne, keď sa to opakuje, tak tomu človeku už nič nepríde vtipné. Že ja si pamätám, že my keď sme boli na tej generálke, my sme sedeli s Dankom v hľadisku, my sme sa ani raz, nám to prišlo ako, a ešte nám prišlo celé divné, jak to hráte. Že, a ešte teda táto generálka s tým Marianom Čekovským, ktorý prišiel, zistili sme, že tá muzika, ktorú donesol, vôbec nefunguje, že celé zlé a viem, že tou cestou naspäť sme si hovorili, že buď to bude úplný prúser, alebo už nie sme schopní posúdiť teda. Takže vôbec to tam nebolo také, že od začiatku robíme niečo, čo sa bude hrať 10 rokov. Takže premiéra bola absolútnym prekvapením. A ja si dokonca pamätám, neviem, či si to bol, Danko, vtedy jednu sme si dali takú skúšku, že poďme skúsiť bez tých vulgarizmov. Neviem, či si to pamätám. Ona bola o 3/4 hodinu kratšia. Ale vôbec to nefungovalo, že to bolo ešte horšie. Že my sme vlastne s týmto bojovali, že sme nevedeli nastaviť to, že či teda toto. A tam vznikalo to, že sme celý čas hovorili, no Racek to není. Že mali sme skúšať Racka a celý čas sme boli takí presne, že sme chodili tak ako do tej šatne a že no Racek to není, s tým, že sme sa vlastne vyhovárali, že sme sem prišli robiť Racka. A z toho to možno ten Mirek pobral, že hovno není Racek. No. Ale naozaj ako základná emócia je absolútny nedostatok stresu, teda moja, keď sme skúšali ten ucpaný systém.
A to neznamená, že tam nebol, ale ja som ho nepociťoval. Pociťoval ho Elka, lebo to je zase ďalšia kapitola je, že my sme vlastne mali rozskúšaný systém. Ja neviem, či sa skúšalo 2 týždne alebo 3 týždne. A z agentúry Aurapont prišla správa, že my to vlastne nemôžeme skúšať, lebo na to nie sú práva. A teda agentúra Velšova povolovala len jeho dramatizácie. A my sme to nevedeli. To Elka držala vlastne, aby nás tým nejako, lebo tak to je, keď sa vám zrúti racek, vy niečo akože krvopotne vymyslíte, za 14 dní napíšete a teraz vlastne zistíte, že to nemôže, tak to by už bola aj pre mňa trochu stresová situácia. Ale my sme nemali stres mala Elka. No z toho. Tak to je dobrý, že to vím, teďka jak hledáme ten titul, tak příště budu říkat, Danko, napiš hru pro Davice, ale hele, o nic nejde, nemusíš, jo, nemusíš to napsat, nepotřebujem to, ale tak. Ale vieš čo, ale tam sme sa mi veľa poučili, lebo teraz napríklad Danko sa nechytí pera, kým sú není vybavené autorské práva. Ja najprv zavolajte, dajte súhlas a ja potom... Ale teda Ja som mal potom obrovský stres tých autorských práv, lebo v Bratislave sme potom robili pred nejakými, ja neviem, 7 rokmi Roalda Dahla. Tiež takto kolás poviedok. A tiež sa vybavovali práva a tie práva, to som zase ja vtedy vlastne pochopil, že čo to prežívala Elka, lebo tie práva nechodili, pretože vtedy to bola nejaká, neviem, storočnica Roalda Dahla a robil Spielberg vtedy Kamoš obor, čiže nejaké ako Slovenské národné divadlo v Bratislave, to si to ani na mape nevedeli, kde je to, proste absolútny lambátor pre nich, čiže oni mali so Spielbergom tam vlastne šefi, čiže oni vôbec nereagovali a nepísali ani nič. A práva prišli vtedy, keď bola technická skúška. Vtedy mi prišla správa, že áno, že dovolia nám tam, môžeme to hrať. A ja som to išiel Mišovi povedať na tú sálu. A teraz ja som videl, lebo to je v tej sále pre 600 ľudí a stávali tú scénu obrovskú. To je celý barák, celý hotel tam. A ja keď som videl, že koľko je vlastne sa do toho investovalo, čo je, tak ja som vtedy ako mňa studený pod oblial, keby som prišiel s inou správou, že tak pekne ste to postavili. Ale můžete to aj rozobrať. Nicméně tak to víte, že tu pan Velš byl asi před 5 lety, protože byl v rámci Pen klubu nebo to sjezdu festivalu v Praze a nazval to, že to je jedna z nejlepších dramatizací jeho děl, co vůbec kdy viděl. Takže vlastně i asi díky tomu souhlasil potom s tím streamem do kin. To je opravdu složitá věc, ta práva. No, Michale, já jsem se ještě chtěl zeptat vlastně tebe, ty jsi říkal, že se z půl roku připravoval toho Racka, jo? A tak, jestli bys nám mohl přiblížit, co to znamená, když se režisér připravuje na inscenaci, jako co se děje, co to znamená? Fúha. Čo, tak sedíš doma. A všetci si mysleli, že nemáš čo robiť. Můžeš mluvit o případě na jinou inscenaci, aby se neukázalo, že třeba to nebylo tak žalý s tím půl rokem, víš, jako. Nie, akože je to fakt, akože hľadaš inšpirácie, rozoberáš si tú hru z každej strany, čítaš k tomu veľa, snaží sa zistiť, kto ako tú hru už robil, kto sa k tomu ako vyjadroval, že či neexistujú nejaké analýzy tých, že je to, akože fakt je to individuálna robota, že ku každej hre pristupuješ individuálne, že není to rovnaký kľúč, ale a je to také pátranie, snorenie. Čím som starší, tým ma to viacej baví, že čím som starší, tak ma viacej baví tá predpríprava ako tá realizácia, lebo vo výsledku vlastne tá realizácia je cesta k nejakému kompromisu, ale že v tých nápadoch a v tých náčrtoch, ktoré ja mám, to vyzerá geniálne. Ale tá vec toho kompromisu, toho, že ako sa to stavia potom na javisku, tak je nejaká cesta. Ale viac menej je to tak, že veľa vecí ja som napríklad pochytil aj z Davids, že napríklad takéto precízne rozoberanie každého jedného slova, hľadanie tej podstaty toho, akú to slovo má úlohu v tom texte, to mám od Ivana. Že to ma Ivan naučil, že on nepovie tú repliku bez toho, aby nevedel, čo s ňou chce, alebo čo tá postava tou replikou myslí, že hoci ide naozaj o repliku, že dobrý deň,
ale pokiaľ nezistíme, že ako to myslí, takže či je úprimná ten dobrý deň, alebo či to je, alebo aký dôvod má na to tá postava, že želá ten dobrý deň, takže sa nepohneme ďalej. A to ma naučil Ivan veľmi to precízne ako keby rozoberať v tých textoch. A začal ma to baviť, že si vlastne veľakrát čítam ten text možno 30-40 krát, poznámkujem si to, hľadám rôzne súvislosti, že potrebuje sa históriu naučiť, že keď robíš nejakú historickú vec, tak potrebuješ pochopiť súvislosti, kontext tej doby v tej hre, ale aj v kontext tej doby, kedy tá hra vznikala. Že čo všetko tam je, takže je to také bádanie. No. Ale keď robím s Dankom a že Dano píše dramatizáciu, tak pre mňa je to oveľa lepšie kvôli tomu, že ja Danovi ako keby rozumiem. Že rozumiem tomu humoru. Tak sme toľko času strávili. Lebo to je napríklad, akože ja nie som jediný režisér, ktorý robí Danové dramatizácie. Že robí Dano dramatizácie pre iných režisérov, ale pre mňa, ja mám taký pocit, že v tom humore sme ako keby na jednej lodi, že sa vieme tak ako keby doplňať, že on niečo navrhne v texte a ja viem presne, ako to myslia, v čom je ten humor. No, takže mne sa tie texty Danové robia veľmi rady, veľmi dobre sa robia. Má někdo nějakou otázku? Ať už k tomu, co zaznělo, prosím. Není to moc originální, omlouvám se. Chtěl jsem se zeptat, jestli vy máte nějaký jako autoři hypotézu, čím to je, že ten úsporný systém ty roky byl tak populární, pořád je. Mám. Dokonca vám to v pokladni, ja som to niekde už hovoril, ale to je reálny zážitok z pokladne, že pani volala do pokladne, že či teda by chcela 2 listky na ucpaný systém. A tá pani v pokladne hovorí, že ja neviem, ale či to viete, že tam padne 470 vulgárnych slov. A ona povedala, hej, no tak 4 vás poprosím. A myslíte si teda, že to je pravda? My jsme se o tom totiž bavili s kamarádama a došli jsme k tomu, že jako taková triviální hypotéza je, že to je kvůli tomu, že se tam mluví prostě a Ivan Trojan tam hraje Boha. A nebyli jsme si úplně jistí, jestli jenom tohle toto dokáže vysvětlit, že je to ten zájem tak velký. Myslíte si, že opravdu jenom tohle stačí k tomu, aby byla úspěšná? Ja akože takto, ako teraz to bude vyzerať, že sa chválime, ale nie je to tak, že to nie je jediná hra, ktorá je vypredaná z Danovho pera. Hej, že to, čo Dano píše, tak väčšinou je to podľa mňa to, že sa mu podarí spojiť ten humor s tými vážnymi témami. A že vlastne ten divák že prechádza tými ako keby momentami, že kedy dostane sa do situácie, kedy už nevie, či sa má smiať alebo plakať a oveľa viacej ho vďaka tým emóciám tie témy zasiahnu. Hej, že si ich aj pamätáte lepšie ako diváci, že si zapamätáte toho Boha a tú tému, ktorú ten Boh tam prináša v tom ucpanom systéme kvôli tomu, že to je veľmi vtipná situácia. A pritom je to veľmi hlboká téma. Že ten kontrast toho humoru a tej vážnej témy alebo až takej čiernej komédie to Dano ovláda veľmi dobre a že vďaka tým pozitívnym, ale aj vďaka tým silným emóciám si tie témy zapamätáte, že vás zasiahnu. Takže to si myslím, že to je taká ako návod na to, lebo si myslím, že to je aj v iných hrách, ktoré sme robili, že to, aj keď teda ten ucpaný systém je jedinečný v tom, že to hrajú geniálni herci, hej, že my sme boli napríklad očárení z toho, že sme mali vlastne na javisku, keď sme skúšali systém 10 skvelých hercov aj vo vedľajších postavách, že teda viacej vás tam od 12 je to. Ale že nebol ani jeden slabší článok a že naozaj, že sa navzájom doplňali a že keď si to, vlastne to očárenie tým Davidským divadlom je práve v tom, že
každý ten divák má pocit, že ich má 5 metrov od seba, že sa im vlastne díva do tváre, že sú veľmi autentickí a že sú to tie hviezdy, ktoré vidí doma v tej obývačke, ale sú mu cudzie, lebo sa pozerá cez nejaké sklo do tej televízie a zrazu ich vidí naživo, ako to prežívajú každý večer. Takže mňa to očarilo ako samého, keď som prišiel do divadla sem prvýkrát robiť, že to bolo veľmi intenzívne. Ještě se někdo chce něco zeptat, já se podívám, kolik je hodin. Keď si hovoril o tých vypredaných, tak mne vtedy v hlave prešli 3 také, čo sa do pol roka museli sťahovať. Ja som mal taký hetrik a také, že keď som sa na to pozeral, tak samému mi bolo trápne, ale som bol vďačný, že ja nie som herec a nemusím to hrať. Každý máme svoje zárezy. No ještě k tomu psaní, tehdy, jak jsem se ptal už jednou, jak jsi to tvořil tu hru, tak jsme trochu skončili toho, jak to bylo v případě ucpaného systému, ale jako principiálně, když píšeš hru nebo dramatizaci, tak to přece není tak, že píšeš rovnou repliky, asi ne? Že je potřeba asi nějaká ta kostra nebo rozmysl, nebo jak to je? Vznikne ti to nejdřív nějak v hlavě? Tak ono to je v podstate potom taká tajnička, no, tak aby mi to všetko vlastne pasovalo do seba, tak človek hľadá. Pri tých poviedkách je to vďačné, lebo zoberie nejaké kontrastné situácie, dá ich do seba, bude to fungovať. Naozaj ten ucpaný systém, pre mňa to bola vysoká škola, pretože ja by som možno ešte spomenul jednu situáciu, ktorá mi veľmi ako vtedy pomohla, a to opäť ako Mirek Robot bol ten, ktorý tam poradil, lebo veľmi dlho keď je postava ako na orloji, tak pri každej dramatizácii tak je najväčší problém taký, že ako tie postavy dostať preč z toho javiska. No proste nemôžu len tak napísať, že aj také som robil, že len dám do zatvorky, odíde. No. A potom ja častokrát, keď je tam veľa, tak ako zabudnem, že aha, tak tento ešte tam na tom javisku a ja sa nám stalo, že sme s Tomášom Maštalírom v Národnom divadle skúšali nejakú inscenáciu a tam bola 15-stranová scéna a on mal tam na začiatku scény mal dobrý deň a potom už vôbec nič. Ale celý čas tam bol, ja som videl, ako on povedal dobrý deň, dobre to zaintonovalo potom. A ja som vtedy zistil, že vlastne ja som žongloval s lotičkami, 10 a jednami už a som úplne zabudol, tak som povedal, že ešte mu tam nasledanou dopíšem. Alebo niečo. Ale pri tom ucpanom systéme, kde sa to naozaj akože menilo, tak ako bolo, som bol raz v takej situácii, sme sa o tom rozprávali a ja som si tam lámal hlavu, že ako ja teraz vymyslím tak, aby ten obchod tých postav bol nejaký prirodzený, aby to nebolo naozaj z vôle autora, ale znútra logiky toho textu to vychádzalo. A pretože nasledovala scéna intimnej hádky partnerskej. Myslím si, že to bolo medzi Lenkou a Váškom Neužilom, keď mu príde dať kopačku. A ja som tam morfordíroval, ako by sa to dalo zbaviť tých ľudí asi pol hodinu. A tedy Mirek povedal, ale prečo by nemali ako odísť odtiaľ? To je oveľa lepšie sa rozchádzať pred verejne, pred oným, že to je oveľa lepšia situácia. A ja som tam vlastne pochopil naozaj, že ako on rozmýšľal o divadle a že to je oveľa zaujímavejšie ako nechať tak, ako to bolo v tej poviedke. Že to bola, čo sa týka skladania tej tajničky a hľadanie kontrastných situácií a vytvárania nejakého trapasu, že naozaj je oveľa lepšie, keď trapas je verejný, lebo súkromný trapas to nie je trapas. A vôbec ako sa to robí, to bola vysoká škola, ale pre mňa je vždy a čoraz viac ako dôležité, aby tá knižka niesla nejakú otvorenú tému.
nejaký rozpor v sebe, ktorý nie je riešený, nejaký základný konflikt, niečo, čo keď si otvoríš tú knižku, tak musíš o tom neustále rozmýšľať. Pretože všetko to ostatné, tie situácie, alebo charaktery, alebo to sú už technické veci. To sa dá urobiť, ale keď pod tým je nejaký akože spodný potom, ktorý dráži, no pri úcpanom systéme mňa najviac drážilo naozaj to, že tam je postava toho Boha v tomto vulgárnom svete. No, mňa veľmi zaujímalo vtedy stredoveké divadlo, čo si Sviatky bláznov a čo si vtedy mohli dovoliť naozaj, ja neviem, paródie kázni, paródie svetskej moci. Oni si mohli dovoliť vlastne počas tých sviatočných dní prevrátiť celý ten hodnotový systém tej spoločnosti na ruby a vysmiať sa tomu a smiať sa zo sakrálneho. A ja si myslím, že ten Welsh možno zo South Park, neviem, čím ešte v súčasnosti v tej hyperkorektnej dobe je predstaviteľom také možno jedno z posledných pozostatkov reziduí. Používa aj v matematice reziduá vieta. Áno. Ja občas akože sa chcem aj preložiť zo slovenčiny do češtiny a potom uprostred slova, že dobre to hovorím. A tej naozaj stredovekej smiechovej kultúry aj v súčasnosti. Ja keď som čítal tie knižky, a to nie je len ucpaný systém, teda Acid House kniha, ale to sú aj ďalšie. Ja mám veľmi rád tú knihu od Welsha Field. A tam to je o policajtovi, ktorý je navodok veľmi úctivý, vnútri je strašne sprostý, to je naozaj taká edinburská postavička. A v tom románe, tak zo začiatka neviete, čo to je, ale sú také veľmi ako hlbokomyselné úvahy, ako keby to písal Beckett o temnote, v ktorej žijem a v ktorej sa pohybujem a o tomto svete tmavom. A postupom času zistí, že to sú vlastne monológy pásovnice aj tasemnice, alebo ako sa ten parazit, ktorého má človek vlastne v črevách. A že tieto hlboko myselné vlastne úvahy tak vyslovuje znútra, z toho temného vnútra tých čriev tasemnice, ktorú má ten policajt. Čiže on to má veľmi často tak ako poprekladané to vysoké a filozofiu a nejaké spirituálne naozaj s tým bachtinovským dole, s tým hmotným, telesným, pozemným. Mluvíš krásně, já jsem zapomněl, na co jsem se těšil. Ale já si dělám srandu, já vím, ale vlastně v tom smyslu teda, no tak když tvoříš tu hru, tak teda jak? Tak zpátky k té otázce. Takže čteš různý zdroje a sedneš tomu počítači, přestaneš prokrastinovat a píšeš rovnou repliky, nebo si děláš poznámky, tahle scéna bude o tom a o tom? Ja mám poznámky, naozaj si, tak ja neviem, to sú úplne technické veci, ale tak až prečo nie? Naozaj si najskôr spoznámkujem ako román takým tým alebo poviedky takým tým najtechnickejším spôsobom od strany 3 po stranu 4 je to o tom a o tom a pri tom písaní človek rozmýšľa. Lebo musí to dať do slov, do nejakých naozaj jednoduché vety. Myšlienok a vlastne pochopí niekedy aj také, čo si nemyslel, alebo minimálne potenciál toho. A niekedy človeka napadne, ale keby to povedal ako v nejakej inej situácii a nie tomu alebo len tomu, tak si dám nejakú poznámku, ale ten prvotný rozbor je naozaj na to, že keď si vlastne zrazu spomeniem, že aha, ale mi tam niečo chýba a bolo to v tom románe, aby som ja nemusel listovať v tom románe, ale mal to v tých poznámkach naozaj tak vlastne rozobrané. No a potom ja mám rád, keď je to vlastne zhutnené do čo najmenej scén. To už, my robíme v Národnom divadle veľké romány a často to má 4,5 hodiny a keď si vlastne zistím, že to má 25 obrazov a medzi každým je polminútová alebo minútová prestavba, takže by sa to dalo aj zahrať o pol hodinu v kratšom čase, čiže ja sa to snažím vždy nejako tak ako skoncentrovať čo do najmenej obrazov. Ja neviem, ucpaný systém na koľko? 7 obrazů? No, 8. No teraz už píšem maximálne 5. 5. No, tak toto malo 5 len do pauzy. No. Ucpaný systém má 5 obrazov. Ale tak to sú také svížne. To asi jo. No, to asi jo. 5.
Ja keď som to videl naposledy, tak pri treťom som už čakal prestávku. No, je 9 hodin, tak já navrhu udělat krátkou pauzu, 15-minutovou, a pak se sem vrátíme a budeme pokračovat. Takže se občerstvěte a za 15 minut se tady slyšíme. Děkuji. Přátelé, tak jsme asi kompletní, tak budeme pokračovat. Máme před sebou tak do hodiny času, takže neváhejte se něco ptát. A než opustíme tedy inscenaci Ucpaný systém, tak ještě vyzývám, jestli se chce někdo teda na něco zeptat. Ano. Tady si budete streamovat i další derniéry. No, to se trefilo, no, tím, jak ten stream teď proběhl a vypadá to, že úspěšně, tak rozhodně se tím otevřely dveře, že se to nabízí. Uvidíme, jestli která inscenace bude takhle proto vhodná a jaký bude zájem, ale já myslím, že se ukázalo, že to má smysl. Byť to divadlo, živý kontakt ne úplně lze nahradit, ale v tom kyně ten sdílený zážitek přece trošku to simuluje, je to plátno, jak je veliký. No, takže uvažujeme o tom, že něco takového budeme dělat, a taky otázka, jestli je nutný, aby to byla vždy derniéra, taky můžeme třeba odreprizovat něco. My jsme měli dřív obavu z toho, abychom si takzvaně nevystříleli patrony, nepřišli o diváky, když to uvidí v kyně, aby pak přišli, ale myslím si, že se toho snad bát nemusíme. Takže asi v tom budeme pokračovat a ještě uvidíme. Zrovna představení Racek, k kterému se dostáváme, které už se také hraje. Nakonec se naskoušel Racek, tak pojďme se tedy k tomu dostat, že o rok nebo o 2 později. To byl 2013, takže o rok a kousek později skutečně ten Racek vznikl, stále na repertoáru, takže v tuto chvíli toto je fotka z první čtené zkoušky, teda toho zkoušení. Ale troška v jiném obsazení. Už v tom jiném obsazení. A, takže v tuhle chvíli se hraje 10 let, tak pomalu, ale jistě se blíží, nebo úvahy o tom, že bychom to zdernierovali, ale je to inscenace, která výborně funguje, a nicméně Treplev, mladý hoch, kterého hraje Jarda Věsl, kterému bude za 2 roky nebo za rok 50, tak občas říká, že už se cítí na to starý, nicméně funguje výborně, ale to je třeba jeden z kandidátů. Vlastne Jarino kvôli tej postave si drží ten vzhled 16 ročný. Myslím, že ve chvíli to odjedným, tak jenom strašně sejde. Stejně tak i Veronika Kuvařová, která hraje tu Ninu, tak také, ať to nevypadá, tak už má taky o nějaký rok více, než když se začalo. No. V příští sezóně právě budeme zkoušet novou inscenaci s Michalem a s Dankem. A jak jsem si tady z toho dělal srandu, nedělej si z toho žádný stres, jako o nic nejde, tak jsme přesně v této situaci, že jako by o nic nejde, ale ta hra, inscenace by bylo krásně, aby vznikla. Takže ano, uvažujeme o tom. A co se týká systému, chce se někdo ještě na něco zeptat? Ne. Já se chci jenom zeptat, jestli nemáte nějakou informaci, jestli to třeba nebylo na zápis do knihy rekordů, že to vidělo 32 000 lidí. V rámci České republiky jsme údajně překročili nebo vytvořili rekord, že zatím se nikdy nic v takovém počtu nestreamovalo. Takže nevím, jestli to je přímo Guinnessova kniha rekordů. Ve světě asi streamy z Metropolitní opery a podobně asi měli o něco větší sledovanost, ale teďka zpětně to vypadá nádherně. My jsme trochu měli obavy, protože ty náklady na ten stream jsou docela veliký a pokud by to nevědělo minimálně 4 nebo 5 tisíc diváků, tak bychom byli v červených číslech a to nikdo předem nevěděl, než se to spustilo, jak to teda dopadne. Teď to se ukázalo, že jo. Takže, a ještě to má výhodu, že nič tomu nebrání, aby sa v septembri nasadil Ucpaný systém znova na repertoár. Jako to opráši. Že to bola len taká kule. Jo, takhle, že bychom si to rozmysleli. Vlastně ďalej sa to hrá, nic sa nestalo. Ale... Teoreticky i to by šlo, i když teda jsme to ukončili, ale stejně taky i možná varianta, což je zase jednání na autorských právech, že ten záznam, i když to byl stream, tak existuje, dokonce máme uloženy všechny záběry všech kamer, takže je možný vytvořit ještě i nový střih toho záznamu a ten pak může po kinech kolovat v různých poklubových kinech
nebo i různými jinými způsoby. Ale to otázka i těch práv, ne? Ale to nejenom, že tady... Štědrý večer. Práva, já doufám, že s Dankem bychom se na právech domluvili, jako s autorem hry, ale my se musíme domluvat i přímo s Irenem Welshem, který je autorem té předlohy. Já teda jestli můžu ještě jednu otázku k tomu. Já jsem to teda viděl 3krát, ten spojený systém za ty roky, a předtím jsem viděl Dernieru, tady Dealer's Choice, a odcházel jsem tady odsaď a bylo mi to jako hrozně líto, že vlastně něco takového musí jako skončit. Ten proces toho rozhodování, jaký jsou tam ty atributy toho rozhodování, na základě čeho se jakoby rozhodujete, že zrovna tohleto, který je neustále vyprodaný, má to neustále vlastně potenciál, tu základnu, a já chápu, že se furt zkouší nové věci, ale potřebujete hrát ty nové věci, ale zrovna ten Dealer's Choice a tohleto, já jsem řekl, ježišmarja, to je přece taková škoda, je to tak najetý a všechno jim to tak jako šlo a sypalo se to a uteklo to a... Sypejte mi sůl do rán. Protože skutečně i to byla moje kompetence, že jsem to rozhodnutí musel udělat. Ale tak, Michal, nechceš to ty říct principiálně? Ale akože principiálne je to tak, v podstate to veľmi jednoduché, že my keď sme začali skúšať Racka, hej, tak dobre, tak nie je to príklad tohto ucpaného systému, tak sa sťahoval oblomov, ako že vždycky je niečo za niečo, že ucpaný systém by možno nevznikol, ak by sa nesťahli príbehy obyčajného šialenstva, že ale práve, že tu je to zaujímavé v tom, že my rozmýšľame, keby takto, alebo myslím si, že keby nevzniklo každý má svoju pravdu, tak by to vzťahovanie ucpaného systému bolo oveľa bolestivejšie. Že pri tom Pirandelovi každý má svoju pravdu, to zase zaklaplo nejak, že ten súbor znova začal fungovať v takej intenzite ako pri tom ucpanom systéme, takže bolo to rozhodovanie oveľa menej bolestivé ako a tým, že vieme, že Dano bude písať ďalšiu vec a že takže nie je to zase... Ja napríklad mám radšej, keď ako teraz poviem sám proti sebe, ale akože keď sa o tej hre hovorí a nikto ju nevidel. Že mne ten stream vlastne ako není až tak ako, že možno veľa ľudí odišlo sklamaných z toho kina, že každý hovoril o tom, ten systém v tých Daviciach a toto. A potom, keď to videl v tom kine, tak si povedal, že bože, o čom sa to... Ale že keby sa tak, akože keď sa to tak traduje, že je to výborná hra, ktorú nikto nikdy nevidel, tak je to pre mňa tak ako lepšia reklama. No je vždy dobre, keď človeku je za tým divadlom ľúto. A divadlo je na tom založené, že na rozdiel, ja neviem... Hociaké kultové divadlo, keď bolo, tak potom na to spomínajú tí, ktorí chodili, ja neviem, keď chodievali, ja neviem, na Zábradlí, na Grossmana, a tí, ktorí sme tam neboli, tak len počúvame. A to je neprenosná skúsenosť, ktorú my môžeme len závidieť. Že a pri knižkách to tak nie je, že by hovoril starý otec, ja keď som Balzaka čítal. Ja môžem. To byl tedy Balzak. Ale divadlo je presne o tom, že sklep. Čo by som ja dal za to, keby som sa mohol do 80 rokov a ísť tam medzi tých ľudí, keď to vznikalo v Bratislave v 90 rokoch na Stoku. Proste to divadlo preto aj toľko prežilo a podľa mňa ešte možno to bude podľa mňa posledné umenie, ktoré prežije fotografiu, maľbu, aj film, aj všetko, lebo to je teraz a potom to nie je. A to, že to odíde, tak to umožňuje aj tú možnosť, že v Prahe môžete vidieť Čajku tu a tu keď skončí, tak o 3 roky ďalšie divadlo príde, tá je úplne iná, že sa to celé recykluje. Tak ako v živote niečo odíde a niečo podobné niekde vznikne, ale to, čo bolo, to už proste sa neobnoví. No a tak ako v živote, tak tá knižka, ten Balzák, tak áno, je nový kontext doby alebo filmu, ale predsa len to divadlo ako keby najviac stárne, že je najbližšie človeku, že stane ako človek, že potom niekedy sa práve že stane taká vec, že sa nie je tá odvaha stiahnuť tú inscenáciu a potom idete na niečo
A nerozumiete, čo na tom tí ľudia videli, lebo to nie je zo spomienok a z fotiek a z nejakého tradovania, ale vy si idete, a potom sa dozviete, tak áno, ale tú hru pôvodne, keď on to hral, tak mal 20, teraz má 60, tak je to smiešné, on si to ani nepamätá a to hral pôvodne ten, ale ten odišiel, ja neviem, do Brna, namiesto neho je tam ten, ale tam už aj ten nie je a naštudoval to podľa nejakého záznamu niekto ďalší, proste to divadlo sa pomaly ako rozpadáva, takže ja si myslím, že to je veľmi dobré rozhodnutie od divadla, tak áno, v tom najlepšom, že ešte s hosťou to vlastne stiahnuť a zostane to v spomienke. No. A je super, že 32 000 ľudí. No. Jo, vlastně pro nás ten stream byl pokus to jako otevřít lidem, kteří se sem nemohli dostat, protože máme malý sál, tak to byl takový pokus. A ještě bych jenom k tomu dodal jednu věc, k tomu stahování, že to považuji taky za zdravé, že nedržet se jenom toho, co vzniklo v minulosti. A já jsem si to tak kvantifikoval, že těch 10 sezon, i když je to hit, nebo v našem případě i 200 repríz, což tak přibližně odpovídá těm 10 sezónám, tak je zdravý uvažovat o ukončení, protože za prvý, aby přišlo něco nového a aby nás to i poňouklo, nedržet se jenom toho, že tady furt máme ty jistoty a už budeme jenom hrát to, co jsme dělali před 10 lety. Takže z toho hlediska to je zdravý a nehledě na to, že ten věk taky postupuje a už jsme prostě jiný, no. To je jako, když jsem s mojí dcerou přijel za mojí mamou a ona říká, Ježiš, ty jsi vyrostla, to je škoda, už nejsi holčička. Tak jako jo, tak už není ta malá vnučka, už je to velká žena, ale vlastně to prezentovat, to je škoda, no. Tak, ale ona je prostě dospělá a je rada, že dospělá, no. Takže tak, no. Ale to isté prežívam aj ja, vieš, že keď prídeš po 12 rokov na tú inscenáciu, ty sa niekde posunieš a pozerá sa pre Boha to, čo som spravil. Že ako som to... Má to svoje čaro, že tú drzosť, že tú mladickú drzosť, nerozvážnosť, že jak sme drzo do toho až išli, ale teraz neviem, či by som sa už odvážil ti niečo takéto navrhnúť, že poďme robiť toto, hej. Já třeba v díleček za sebe, když to vezmu, tak jsem začínal jako černovlasý. Měl jsem takový výrazný kotlety a bohužel byly stále více a víc neadekvátní k těm vlasům, takže jsem rezignoval na kotlety a pak jsem se začal teda už i přečernovat trošku ty fousy na to představení, protože přece jenom Franky, který tam jako mistr světa mladý, který se do světa, no tak Karamazovej, když jsem hrál Aljošiho, bylo mi přes 40 a on je to novic, který mi je 18, no tak je to podobně jako nějak, no. Tak přece jenom postupně se to tak posouvá. No. Tak Můžu ještě ano. tak trošku mimo, jenom jestli ty derniéry těch představení jsou jako něco, co si necháváte pro to divadlo, protože jsem si všimla, že terapie se vlastně derniéra ani jako neprodávala a pochopila jsem z nějakých fotek, že Ucpaný systém měl možná ještě jednu derniéru po té derniéře v těch dveřích kin, jestli to je jako zvykem takhle, že tam pozvete lidi, kteří jsou jako vám blízký a chcete si to užít s nimi. No, tak pardon, že teda to odpovím já, ale vlastně, no, v případě systému to tak bylo, že ta velká akce do těch kin, to znamená, že v sále byly kamery a tak jsme si potom udělali tu derniéru interní, která se ani neprodávala. Většinou ta úplná derniéra, ten sál máme malej, tak je opravdu spíš pro lidi, kteří jsou s tím nějakým způsobem spojení, tvůrci nebo rodinní příslušníky tvůrců, tak je to takhle. A záleží na tom, jak je ten přetlak kolem té inscenace veliký, takže ano, proběhla ještě tahleta a spojená pak s nějakým večírkem, který, no, to už se nepředáší, no. To je sdělitelný věci. Ale to by se dalo do 130 kin a bolo by to... To by bylo asi možná ještě víc navštěvovaný. Mejdan by byl ještě víc navštěvovaný, ale to by bylo strašně dlouhý přenos, ale... No, Evo. Jsem jenom chtěla říct, ještě doplnit to, co vlastně říkal Martin, že ta derniéra většinou dost často, u nás to není úplně takový pravidlo, ale že většinou bývá jako taková trošku s nějakou nadsázkou, ještě se tam dělají nějaký forky, takový jako naposled ještě si něco tam zkusíme a překvapíme kolegy a tak dále, že by to asi nebylo vhodné pro ten záznam. Pro tých divákov, no. Ono je to vlastne, že to všetko, čo vás napadne počas toho, toho obdobia, kedy hráte tú inscenáciu, všetky nezmysly, všetky blbosti, tak to by sa tam vlastne malo v tej derniére ako jedinečnú možnosť mať, že si to môžete dovoliť. A že vlastne sú to interný humor, že presne, že herca napadne, že čo by som to teraz
čo keby som z ulice doniesol policajtov reálnych, ktorí budú vyšetrovať tú mŕtvolu a nebudú vedieť o tom, že stoja na javisku a že to na tej derniere urobíte, že ono to je taká recesia troška pre ten inscenačný tím. No tak já bych pokročil tedy k tomu Rackovi. Asi nestínám, protože ještě máme Racka, vzkříšení, každý má svou pravdu a vinu. Všechno asi úplně už neprobereme tak podrobně jako ten systém, ale tady je dobrý na tom ukázat ten rozdíl mezi inscenací, která vznikala jako dramatizace povídek, vznikala úplně jakoby z ničeho, a hra, která je tady ortodoxně známá, kolikátý Racek asi v československých kruzích už vznikl jako inscenace. Tak v čem je to třeba jiný pro tebe, jako dramatika, ta příprava, jak třeba, tak jsem se ptal Michala, jak se připravoval na to, a co dělá dramaturg při přípravě na inscenaci, jo? Keď som pri úspadnom systéme hovoril, že žiadny stres, tak už ako absolútne v pohode. Tu všetku prácu vlastne Čechov zariadil. Tak tam je to skôr asi o tých debatách o tom titule. No. Tak Michal, to oni majú rodine vzťah veľmi silný k Čechovovi a predtým robil 3 sestry, si robil, potom si to aj zopakoval. No a tak Racek je výborná hra. My sme videli tesne po škole, asi to môžem spomenúť už, vlastne inscenáciu maďarského súboru Kreta Kör. A Arpád Schilling to režíroval, boli na divadelnej Nitre a to bola úžasná inscenácia. Vtedy bol Kreta Kör, Schillingov súbor, ako podľa mňa úplne na vrchole, a to boli skvelé. Ale to bol taký prvý, že neakademický Čechov, taký úplne autentický, že aj humor to malo, aj to bolo veľmi uveriteľné, bolo to také posúčasnené, vlastne, že sa to... A tam napríklad ja som si uvedomil, že aký je on dobrý autor, ten Čechov, že vlastne vôbec mi to neprišlo ako nejaká starina. A veľa vecí mi ako keby pomohlo pri tom hľadaní tých situácií, že ako to má vyzerať. On se taky dobře jmenuje, že jo, pro to České divadlo. Áno, Čechov. Ale ten Schilling to vtedy naozaj tak ako to, lebo my sme videli naozaj zrazu Čechova bez bries, bez všetkých ako to, čo, lebo my sme preberali na úvode do režijnej tvorby v prvom ročníku, ak si pamätáš, Hamleta a 3 sestry. A my sme aj pozerali nejaké záznamy, ale to všetko bol také, akože sterilný Čechov. No mňa to vtedy absolútne nezaujímalo. Vtedy aj sme robili nejaké ukážky z toho a zrazu prišiel ten Schilling a hralo sa to naozaj v múzeu, nie v divadle, a bolo to naozaj na dotyk od tých hercov. A tí herci boli zrazu veľmi civilní, ale nesmierne vtipné boli tie mizanscény, a v maďarčine, tak samozrejme, tak všetci sme vedeli, o čom je ten Racek, ale predsa len tak, keď človek potrebuje, napríklad keď sú tam nejaké slovné vtipy, tak potrebuje rozumieť, že kde sa teraz texty nachádzame, ale tak bezvadne hrali, že človek sa tam akože smial, aj keď to bolo v maďarčine, a zrazu to bolo naozaj, že sa zrazu otvorilo pred nami niečo, že aký dokáže byť Čechov zábavný a pritom hlboký. No, já se zeptám znovu, ale ne protože bych chtěl do tebe šťourat, ale protože většina lidí si myslím, že nemá úplně představu, co vlastně je náplní práce dramaturga, jo? Tak si říkal, Čechov je napsaná hra, je tady režisér, který si připravuje nějakou koncepci. A co ten dramaturg je? A to spolu, ale to my to spolu připravujeme, že to ne. Co třeba jako konkrétně? Ne, že já vás neskouším, já chci přiblížit, jak si... Nie, ja som chcel použiť nejaký príklad, ja som si uvedomil, že to nemôžem povedať, že sa to nepatrí, ale... Ja už viem, čo si chcel. To viem. To nehovor. To nemôžem. Dobre, ale že... Áno. Pri Čechovu. Ne, to sa nepatrí. To aj keby som zjemnil. Ale že je to ako Dano vlastne, to je taká, že dramaturg je vlastne teoretická práca
s režisérom, že vlastne všetko to, čo potom ten režisér sa snaží s tými hercami, ale ten dramaturg tam sedí tiež, že on je vlastne súčasťou toho inscenačného tímu, že on to kontroluje zvonka a to, čo ja sa tam snažím s tými hercami vytvoriť, tak Dano sa na to pozerá zvonka, vždycky ma upozorní na to, či sa tam nestráca nejaká téma, alebo že či ten charakter sedí k tomu, k čomu sa vlastne chceme vyjadrovať. Ale že je to vlastne taká, že fakt, že dramaturg je pravá ruka, ako pravá ruka režiséra, to znie tak ako, ale že je to súčasť inscenačného tímu a stráži to v tej teoretickej ako keby rovine, že aj napríklad aj s Pálom, keď navrhujeme dekoráciovú scénu, tak pritom Dano je Andráško, výtvarník, takže pritom Dano vždycky je a vždy má k tomu čo povedať, že to nie je, že by mal na starosti len text. Hej. Tam je skôr o tom, že sa my dohodneme na začiatku, teda, že čo ideme robiť a o čom to bude a prečo to ideme robiť. A ja niekedy sa nechám zviesť tými hercami, že tou situáciou a budujem niečo, čo tam nepatrí, tak Dano ma vždycky upozorní, že toto už tam nepatrí, toto poďte, že to už on ako keby Dano stráži tú štruktúru toho, aby to malo to, čo to má mať. Tak pre mňa je ako nenahraditeľný človek, že pekne som o tebe povedal. Ťažko sa to vysvetľuje, lebo... A to je krásně vlastně, já to ještě kousek vrátím k té práci, že tady už byl jasný titul Jdeme dělat Racka, jo? Ale třeba je situace, kterou známe, teda jako, že pojďme udělat titul. Něco. Ale co? A jak se hledá titul? A tu je to, v Daviciach je to fakt obťažné. No. Že lebo túto presne, že tak však povedzte, čo chcete a my vám to spravíme. A tak však niečo také, čo niekde, kde je humor. Dobre, tak humor. Ale zase nie je taký plitky, nejaká hlboká myšlienka, nech tam je tak humor s hlbokou myšlienkou. Dobre, ale zase tak, aby všetci sme mali rovnocenné postavy. Aha, tak... A vlastne zistíte, že taká hra neexistuje. Aby si zahrali i holky. A holky, aby to bolo v pomere nejakom. Tak potom vlastne sa dostanete do situácie, Dano, máš čas? Môžeš niečo napísať, ale akože je to ťažké, že tá náročnosť tuto je fakt ako... A ešte sa vám môže stať aj to, že vlastne už ako pri tom Rackovi, že už konečne niečo nájdete, prídete na tú skúšku, aj to sa nám stalo, však môžem to prezradiť, že som ja priniesol nejaký titul, nemusíme hovoriť ktorý, ale že sme si to prečítali na prvej skúške a že poďme robiť niečo iné. Aj to sa, ale tu si to môžeme dovoliť. Že tým, že vieme, že to není v strese nejakom a že to nič neznamená. A to je pravda, že tahle situace nastala a pak z toho vzniklo vzkříšení. A z toho vzniklo vzkriesenie, no. Tak to bolo veľmi podobné. Ako vlastne podobné, že jedno padlo a ja som vtedy bol doma. Ja som tu vtedy ani dvakrát alebo trikrát som prišiel len, lebo no a ty už si myslel, že je hotovo? Nie, to bolo tiež akože veľmi ako príjemné a no stres, lebo to bolo opäť, že padol pôvodný titul a teraz Miško mi zavolal, že či náhodou niečo nemám a ja som akorát tedy dopisoval poviedkovú knižku, tak som povedal, že mám svoje poviedky, tak či som nemohol z toho, no tak ja som vtedy povedal, že áno, mohol, ale pod pseudonymom, lebo som mal nejaký termín odozdania nejakého textu u nás v divadle, tak ako tam manželka nevedela, že zabieham s Milenkou. Lebo darmo by som hovoril, že tak nemohol som to, lebo som nemal čas akože odozdať na termín. Vieš, že toto sa streamuje, hej? Nie. Aby si nedopadol ako rejiteľ Národného divadla. Nie, ale tak už je to promlčenie. Ja som povedal, že teda, keď to bude pod nejakým pseudonymom, takže to viem urobiť tak rýchlo. No, tak to bol tiež tak, že urobila prvá časť, sa toto prečítalo poznámky, rýchlo druhá časť a prečítalo sa poznámky, prepísalo a bolo to. No. A hotové.
Ale no, je to veľmi náročné, čoraz náročnejšie vlastne hľadať tie tituly, lebo tým, že ja mám aj vlastne to Slovenské národné divadlo a už je človek vlastne pomaly sme 20 rokov, no 19 rokov to bude, čo sme zo školy, čiže 19 rokov, tak vybrať 4 tituly. A čoraz je to ťažšie v tom, aby sme sa neopakovali, aby sme išli z tých vychodených nejakých cestičiek na niečo iné a potom človek sa aj zamiluje do nejakého titulu, zistí, že na to nie sú práva. Človek sa zamiluje do ďalšieho titulu a zistí, no dobre, ale v tom kontexte toho divadla už je niečo podobné, pozme na repertoári, čiže to treba zase niečo, tých ako keby premenných, ktoré treba vziať do úvahy, ako keby čoraz viacej a tých vecí, ktoré má človek v tom batohu sa pomaly tými rokmi ako vyprázdňuje a treba ho doplňať. No, preto ja, keď som na škole so svojimi študentmi dramaturgie, tak ja im dávam písať, každý týždeň musia doniesť 1800 znakov na jednu stranu, vlastne čo prečítali a čo si o tom myslia. A nie nejaký príbeh, ale teda aké sú tam myšlienky, aká je tam téma. A takto, aby si vlastne rok má 52 týždňov, sú 5 rokov na škole, aby mali 250 nejakých námetov, z ktorých, keď to oni zanedbávajú, tak ja im robím na to. Aj takí sú niektorí. Teraz je ich menej, ale boli aj takí experti, že prídu na školu a som sa pýtal na prvej hodine, že čo čítali a oni mi povedali, že čítali Hru o tróny. A čo ja absolútne nič proti tomu nemám, ale tie som sa nechválil svojmu pedagogovi Mikulíkovi, že mám Angeliku prečítanú celú a že keď sme tu na tejto škole, že predsa len a už absolútny bizár bol na predmete, ktorý sa volal úvod do americkej literatúry, prišiel na tú hodinu akože poslucháč odboru réžia a dramaturgia, sadol si tam, ja som zadával vlastne nejaké úlohy a hovoril som, že zúžime to len na literatúru 20. storočia, tam je to len tak a tak som mi vysvetlil a po hodine on za mnou prišiel a mi povedal, že on teda nebude chodiť, on si to rozmyslel, lebo on si akože nepredstavoval, že sa bude tu čítať. Že som sa ho pýtal naozaj, že čo si predstavoval, že sa bude robiť na predmete úvod do literatúry. Ale ako musím povedať, že teraz sú ako naozaj ako sčítaní študenti, že máš prekvapujú, lebo som si myslel, že to bude mať len nejakú klesajúcu tendenciu. No ale je to presne, aby som sa vrátil aj takou elipsou k tvojej otázke, že pri tom výbere titulov je proste alfa a omega, koľko má človek v tom pytli, no proste na stakaných námetov. Máš odhad, kolik máš ty v tom pytli, přibližně načítaných titulů? To je v pytli. Jako. No, tak odhadem třeba, nebo... Tak ja mám veľa takých vecí, ale častokrát ja teraz čoraz častejšie vlastne narážam na že na to sú nejaké autorské práva, že to je proste nepresadné, lebo sú mnohí autori, ktorí ma ako mimoriadne zaujímajú a myslím si, že to by bolo mimoriadne divadlo, lebo sú tam tie veci naozaj postavené, zachytávajú ten zeitgeist, ducha doby a vystihujú tie rozporplnosti, na ktoré nemáme hotové otázky, ktoré sú práve pre tým živým nervom tej doby. Ja milujem Filipa Rota napríklad, len nie sú na ňo práva. Ak ste to nejaká rodina s Filipom Rotom vzdialená, vedeli by ste to tak. Ale vlastně na základě vzkříšení a teda ucpaného systému, tak jste mě přivedl na myšlenku, jak my to uděláme s tím titulem. Prostě přineste cokoliv. A na první zkoušce říkám, to ne. Pojďme udělat něco jiného, tak není stres, Danko, tak něco. Ale musíš to tak spraviť, aby sme o tom nevedeli. To je pravda, tak nic jsem neřekl. Dobre. No ale tak mluvíš o čtení zřejmě literatury, ale třeba řádově, jako, nebo kolik
těch divadelních her, titulů. Mě zaujalo, když jsme se bavili, že ty máš i poznámky k tomu čtení. To je skvělé. Tak to nás zase naučil Milan Lasica, ktorý nás, pamätám, na prvej alebo druhej hodine autorského semináru povedal, že on je vyštudovaný dramaturg a povedal, že keď prišiel na školu, to si pamätám, že čítal si jednu hru denne. Povedal, že po 2 týždňoch už nevedel, že o čom to je. Tá hra, ktorú čítal ako na začiatku. A vtedy nám povedal, že netreba to ani preháňať s tým čítaním, že človek má určitú schopnosť trebať niektoré veci a treba si robiť poznámky. A tie poznámky, ja som to mal veľmi rád, keď teraz práve ja by som potreboval taký pôrok neskúšania, aby som si mohol dať normálne úlohu, že každý deň prečítam buď hru alebo zbierku poviedok a budem si to poznámkovať, lebo to bola pre mňa radosť, keď sme robili niektoré veci, ja neviem, bolo jasné zadanie, že to má byť, ja neviem, nemecká klasika. No, to si vymýšľam, že nejaký Schiller, Hauptmann, Wedekind, neviem, Büchner. Tak som proste mal pol roka na to, že som si vlastne vypožičal všetko, čo bolo od nich a každý deň som si prečítal hru a napísal pol stranu o nej. A to naozaj to nikdy neboli synopsy tých hier, to boli naozaj, čo tam je dneska, za akých okolností je to dobrý titul, za akých okolností by to išlo úplne mimo, aj keď je to výborne napísané. A potom to bolo ľahko, že poslal som, ale to bolo aj pri poviedkach, keď boli nejaké zadania, že poslal som Miškovi, ja neviem, dokument, ktorý mal, ja neviem, 30 strán, kde boli 60 titulov a ja som to vždy ešte tak akože obodoval, že 1 z 10, alebo tak, ja som mu vždy napísal, čo, pozeraj si tie nad 7. že to, keď som dal 0 z 10, tak to si prečítaj len, že to je akože isté vtipná recenzia, lebo keď je človek na niečo nahnevaný, tak dokáže by ako, že pomenovať, prečo je to zlé, ale že to nie, a potom sa to už akože vyberal ľahko, len to opäť treba mať ten čas. Ja som, v Nitre som napríklad stalo, že celú jednu sezónu som nerobil nič. Celý rok som nerobil žiadnu dramaturgiu, ale každý deň som si prečítal takto hru, alebo čítal som knihu, tak ja neviem, niekedy nie deň, ale 2 dní, 3 dní a urobil som si k tomu poznámok a zrazu tých vecí bolo hodne. No. A to písanie je dôležité, lebo človek písaním myslí. No. Keď má zachytiť vlastne, že o čom je tá hra, tak si to sám sformuluje vlastne pri tom písaní, keď to musí napísať nejakých súvislých vetách, aby to malo hlavu a petu, tak vlastne sa pomenuje tým tému. Michale, ty máš kolik tak řádově za sebou režií? No mne to tak nejako si myslím, že vychádza priemerne 4 inscenácie ročne, ale nie som si istý, akože nepočítal som to, ale hodne, ale iba 2-krát som sa opakoval, raz som sa opakoval že si udali tú hru titul, ale raz som sa opakoval s Pirandelom 6 postav hľadá autora, ale to som ho robil na 2-krát, že raz som ho robil na škole a druhýkrát v maďarskom divadle v Komárne po maďarsky. A potom som robil 3 sestry ako takú snahu o remake, že po 10 rokoch, že som robil Čechova 3 sestry, prvýkrát v Košiciach, druhýkrát v Plzni. A ešte raz by som ich potreboval spraviť a ešte mi to nejak... Oni už taky byli teda, dělali Mirek. Ja viem, ale nie tu, ale napríklad je veľa Čechov, ktorých som nerobil, že teda Uja, Váňu, Višňu, veľa. Ja som taký, že si rád vyberám z každého trochu, že robím súčasné veci, aj tie klasiky, aj Shakespearea, že nemám nejakú vyhradenú formu. A je to tak, že je možný režírovat titul, který tě třeba předem neoslovil, jako je to na zakázku a teď si ten vztah musíš teprve najít? Nebo je to opačně, děláš jenom to, co tě opravdu zaujme? Vieš čo, toto sa mi stalo v televízii. Že som nastúpil do nejakého projektu, kedy nemal som v ruke scenár. A to som vlastne potom z toho projektu vystúpil a už bolo asi aj neskoro. A že toto som zažil a viem, čo to znamená a odtedy si na to dám bacha. Že v divadle
divadle nie, lebo buď teda napríklad akože stalo sa mi, že Dano mi poslal hru, o ktorej som si ja myslel, že neviem, či by som ju vedel spraviť, alebo že neviem, či si viem k nej nájsť nejaký vzťah, ale po rozhovore s Danom, kedy on mi povedal, že čo tam on vidí v tej hre, to napríklad to bolo pri Hauptmannovi Pred západom slnka. Že to sa mi zdalo taká starina, troška taká psychológia moc, a že nebola na to doba a toto a Dano mi hovorí, ale to je toto a vlastne mi otvoril oči, inak som sa na tú hru pozeral, že inak som si to prečítal a potom vlastne som musel uznať, že ten jeho pohľad je zaujímavý a zrazu s tým prístupom toho pohľadu som zrazu našiel ten kľúč, lebo pre mňa je dôležité nájsť kľúč k tomu textu, aby si vedel vlastne, ako náhle ten kľúč máš, už potom je to radosť. Hej? Ale nemám rád také, že ideš a vôbec vlastne nevieš, čo s tým ideš robiť a tak hľadáš pred tými hercami, že čo by sa tak dalo, ale vo výsledku teraz je to tak, jak keď sme robili Pred západom slnka, tak Maťo Huba prišiel za mňou a hovorí, no Miško, počúvaj, ja mám svoju predstavu a tebe bude veľmi dlho trvať, keď ma presvedčí, že tá tvoja je lepšia. A teraz, ale je pravda, že čím som starší, tak tú predstavu mám oveľa konkrétnejšiu, že ja už vlastne napríklad pri tom každý má svoju pravdu, ja som to tak, jak je, ak tu máš fotky, tak ja som to tak mal už v hlave, hej, že tam nie je nič také, že by to vznikalo na kolene, že ja som to tak mal nakreslené už vlastne tak, jak to je, že tie postavy takto existovali v mojej hlave a existovali v mojich poznámkach, že akože je tam samozrejme, že práca aj tých hercov, ale že tie masky, to, že to má byť akože, že to bolo inšpirované tým Fellinim veľmi a že to vizuálno a tá kuchyňa, ako má vyzerať a že to je vlastne konkrétne z filmu Felliniovho ako keby replika tej kuchyne, že čím som starší, tým sa už sa nespolieham na náhodu. Že práve naopak, že keď tí herci vidia, že vedia, čo chceš, tak oveľa jednoduchšie sa im vlastne to dotvára, ako keby som ja vlastne povedal, že tak teraz vôbec netuším a na každú otázku sa snažil nejak vajatať s odpoveďou. Takže je dobre byť pripravený. No, ako. No a ještě mi napadlo, když říkáš průměrně 4 inscenace za sezonu, to znamená z jedný do druhý vlastně opravdu. No, ale to znamená, že když zkoušíš jednu inscenaci dopoledne, tak odpoledne nebo večer musíš myslet na to, co bude dopředu. No. A to je zase ten čas, kedy príde tá partnerka a povie, nemáš čo robiť? A raz to niekto povedal, že vieš, že úloha režiséra je rozmýšľať a čumeť do blba. A aby to nevyzeralo tak podozrivo, tak si postavíš pred tú stenu ten televízor, hej, že zapneš ten televízor, ale vlastne rozmýšľa, že to je veľmi ťažké, lebo naozaj potrebuješ sedieť a rozmýšľať, nič viac, hej. Aj keď si otvorím knihu a čítam tú knihu, tak veľakrát sa prisínam pri tom, že vlastne mechanicky čítam, ale rozmýšľam nad nejakou situáciou z hry, alebo že ako by som to spravil. A ja mám opačný postup, ako Dano hovorí, že Dano, keď prečíta hru, tak si spraví niekoľko riadkové poznámky a z ktorých je rýchlo pochopí, o čom tá hra je. Ja to mám opačne. Ja si prečítam 30 stránovú hru a mám 90 strán poznámok. Takže, lebo už fakt musíš ísť do konkrétnosti, že ako, čo, prečo, kto by tam mohol byť, čo je na tých cenách, kde, prečo, symbol a toto. Ale je to tá vec, ktorá ma vlastne na tom baví. Má někdo nějakou otázku? Náš čas se pomalu jistě blíží ke konci. Můžete se zeptat na něco úplně jiného, protože třeba oba pánové jsou pedagogové, že? Na škole taky mimo jiné. Co to znamená tedy učit? Ty učíš herce herectví nebo režiséry? Ja učím hercov herectvo, ale
Nie je to zámer. Tak ja som bol oslovený bývalým vedúcim katedry, to bol Peter Mankovecký, že on ma poznal, on mi volakedy robieval muziku a on poznal, že nejak tých hercov viem nejak akože motivovať k tomu, aby niečo robili. Tak ma oslovil a spolu s Ľubom Kostelným sme vlastne začali učiť na škole. Potom som sa stal ja vedúcim katedry a potreboval som tam vytvoriť nejaké takže som sa tak preskupil rôzne, ale musím povedať, že mňa to baví, že to stretávanie sa s tými mladými ľuďmi na tej škole a vlastne otváranie, že to je veľmi inšpiratívne. Je to, že nemôžem povedať, že by som z toho, že by som len ja odovzdával, že naopak, že veľa z toho nasávam. Dost často jsem se i já potkával s větou na škole, že herectví se vlastně nedá naučit. Nedá. Tak co je na tom pravdy? Dá nebo nedá? Dá se něco naučit nebo nedá? Nedá. Herectví sa nedá naučiť. Že ty môžeš robiť len to, že ponúkaš ako keby svoje skúsenosti. Odovzdávaš svoje skúsenosti, dávaš nejaké rady, ale v podstate najdôležitejšie je ten výber toho talentu na tých prijímacích pohovoroch a keď vidíš, že tam je ten nejaký základ a je niečo, čo môžeš rozvíjať, ale nedá sa to naučiť, že ten herec musí mať tie dispozície od Boha dané, že ešte sa mi akože nikdy sa nám nepodarilo to, že by sme, že keď u nás napríklad neexistuje korupcia, že príjmite môjho syna a spravte z neho dobrého herca. To sa nedá, lebo to hneď vidíš na prvých predvádzačkách, že čo to je. Dá se naučit dramaturgii, nebo je potřeba taky talent na to? Samozrejme, nebo poznáš, nebo taky herec mám předváděčky, je vidět na scéně, dramaturg je skrytý, přinese nějaký text nebo něco, nebo podle čeho poznáš, jestli v tom člověku něco je nebo není? Ťažko mi, ten odbor dramaturgia sa teraz preformoval trochu pár rokmi, že je to už vlastne divadelná dramaturgia, dramatická tvorba, že tam sa píše. A to je oveľa viacej kladený dôraz na tie tvorivé schopnosti dramaturga písať, že majú tam aj také tie praktické predmety, že a ja neviem, že teda majú také, že praktická dramaturgia. A to sa ja trochu nehnevám, lebo na tej praktickej dramaturgii sa akože učia to, že nekrolog napísať za herca. No, keď zomrie herec, aby sa tam akože to... A akože to je tá praktická dramaturgia, sa by tam ak to rozmýšľať nad tými hrami, to je akože nepraktická dramaturgia, alebo teoretická dramaturgia, alebo čo, však ako, ja nechcem ako znevažovať tú nekrológiu, ale však to ja neviem, projektový manažer, alebo čo to napíše. Alebo hoci kto to dokáže napísať, ale ja si myslím, že dá sa, ja neviem, či naučiť dramaturgia, ale urobiť taký program študijný, aby to bolo zmysluplné. Že my sme teraz je vlastne garantom dramaturgie dramaturg Peter Pavlác, profesor, a my sme naozaj dávali dôraz na to, aby čo bol čo najširší priestor pre vlastnú dramatickú tvorbu a snažíme sa vlastne získať aj nejaký priestor, aby to, čo oni napíšu, sa vo väčšej miere aj prezentovalo na tej škole, aspoň vo forme nejakých čítačiek alebo nejakých trochu inscenovaných za 2-3 dní nejakých tvarov, aby tak, ako majú právo scenografia, herci a režiséri, že sa prídu na to pozrieť ľudia, rodičia, to, čo ako syn hrá, tak aby 1-2 dní sa z toho programu obetovalo aj na toto, aby sa tam verejne prečítalo niečo, čo tí ľudia vlastne urobili. A ďalší dôraz je tam na to, aby tí ľudia mali prehľad,
minimálne, samozrejme to sa s tým počíta, že v dramatickej literatúre, ale čoraz väčší dôraz je, aby mali vlastne minimálne základ tých, aspoň tých veľkých literatúr, francúzskej, anglickej, americkej, nemeckej a mali načítané. Lebo tak písať sa nedá naučiť. Dá sa prednášať nejaké postupy, dá sa rozobrať. V scenáristike sú také knižky, ako napísať dobrý scenár, je napríklad slávna taká Filcová kniha, ale tá kniha vtedy, keď dáva rady, je strašne otravná a hlúpa, ale vtedy, keď rozoberá konkrétne scenáre, napríklad Chinatown, a ukazuje, toto je na tom zaujímavé, to je na tom zaujímavé, tak je veľmi poučná. A rovnako tak sa to dá urobiť s písaním, ako nedajú sa odozdať ani nejaké príklady, nejaké návody na to, ale rozobrať si niečo a potom dať nejaké cvičenia, no tak skúste napísať situáciu, ja neviem, z Pirandello alebo z Čechov, ako by to napísali, ja neviem, Šimelfenik. To je tá istá téma, to isté, ale naštudujte si, alebo Thomasa Bernhardta a napíšte to tak. A tam sa dá niečo naučiť a samozrejme ako základná je tá výbava, aby mali načtenú. To nemá ako načtenú tak ako dramaturg rýchlo skončí, takže... Já jsem tady na začátku avizoval, že vlastně že se pohybujete, pracujete na Slovensku, ale i tady. Michal teď vlastně se stal kmenovým režisérem v Národním divadle, v Českém Národním divadle, ale zároveň si pracoval, byl si uměleckým šéfem ve Slovenském Národním divadle. Tak jestli určitě jste zažili tu práci v různých divadlech, ať už v Čechách nebo na Slovensku, existují tady nějaké rozdíly ve smyslu té tvorby, vkusu? Víš, mňa sa to pýtal naposledy Martin Matejka v Dlouhé, keď sme natáčali nejaký podcast a on hovorí, že počuj, je to pravda, čo hovoril Jakubisko, že českí herci hrajú tak, akože nehrajú a Slováci hrajú tak, akože nie sú opití. Já to znám tak, že se říká, že český herec pije proto, aby mu to hrálo. Slovenský herec hraje tak, aby to vypadalo, že nepije. Áno. Tak to už dávno neplatí. Ale a ty si sa pýtal na tie rozdiely? No, jako jestli, tak, jak se vám, tak asi musíte se nějak jako v té práci pozměnit, je to jinak? Ať už úroveň vkusu, té herecké práce, nebo komunikace s tím souborem. Vieš čo, ono to je tak, že ty vlastne, ja to mám osobne tak, lebo keď robím aj v Čechách, aj na Slovensku, tak sa snažím niečo z tých Čiech doniesť na Slovensko a zase niečo z toho Slovenska vyviezť do tých Čiech. Ja už teraz neviem celkom, že čo je odkiaľ, ale že viem, že niečo, čo som ja dostal do vienka na tom Slovensku, tak niečo tu baví tých hercov. A zase naopak, že niečo na tom Slovensku z toho, čo som priniesol si z tých Čiech, že to baví v tom divadle tých slovenských hercov. Takže je tam nejaký rozdiel, určite. Ale ja si myslím, že to je vecou rozdielu toho divadla a skúsenosti tých divákov, že to divadlo na Slovensku je troška aj čo sa týka dramatickej tvorby, na Slovensku je to troška iné ako v tých Čechách, že tá náročnosť toho diváka v tých Čechách je iná, že vyžaduje niečo iné. Ja si myslím, že tá inteligencia tých divákov, a teda nie inteligencia, alebo na obidvoch stranách sú inteligentní diváky, ale že väčšia skúsenosť je napríklad tým, že tu je viacej divadiel, viacej možností, viacej príležitostí, takže že tu je ten divák náročnejší ako na Slovensku, a to je vidieť aj na tej dramatickej tvorbe, čas výnimkám a že napríklad, že českí herci sa boja, že ten divák ich odhalí, keď budú falošní v tých emóciách, tak radšej sa prikláňajú k tej irónii a sarkazmu, kdežto zase Slováci idú všade s emóciami a to je jedno kde a kedy. Hej. Takže je to také... má to... Ale ja si myslím, že to české slovenské herectvo je veľmi prepojené. Že to nie je úplne diametrálne odlišné, že preto napríklad veľa slovenských hercov sa objavuje v českých
filmoch alebo v seriáloch a naopak českí herci, že to tak prirodzené, že to napríklad to filmové herectvo je vaše také autentickejšie, prirodzenejšie. Slováci sú takí drásavejší troška, ale to sa podľa mňa to je časom, že sa to tak ako vyčistí. No tak len to bolo veľmi prepojené, lebo keď sa bavíme napríklad o Slovenskom národnom divadle, tak to zakladali vlastne českí aj režiséri, aj herci. Tam myslím si, že to divadlo už fungovalo nejaké 3 alebo 4 mesiace, to teraz neviem, ale keď sa prvýkrát hralo vlastne v Slovenskom národnom divadle po slovensky a hrali toho českí herci, to by som chcel ako veľmi počuť, že Tajovského hriech hrali vtedy taká... Měli přízvuk. No, ja myslím, že nielen prízvuk. Tajovský to je naozaj také ako írečitý Jozef Gregor Tajovský, Tajov, toto je úplne, že stredné Slovensko, aj ten jazyk, aj keď Hriech, keď písal, tak žil v Prešove, no a teraz to prišli, ako, to by som tam chcel teda byť, no ale to je to divadlo, ktoré už nie je. Takže, a inak mimochodom to sa 2 týždne skúšalo a bola premiéra. No, ale proste to divadlo bolo veľmi ako prepojené, že potom mnohí vlastne z tých režisérov alebo hercov, ktorí prišli, ja neviem, Jozef Budský bol rodený Čech, ale vlastne bol potom režisér Slovenského národného divadla a mnohé tie osobnosti prešli a potom sa to miešalo 70 rokov. No. Že my sme tu exportovali niečo sme si my importovali k nám a tie rodiny boli častokrát vlastne aj premiešané. Že... To byla politika, že Češi chodili na vojnu na Slovensko a opačně. Na tu základní službu, myslím, že jo. Takže mnoho rodín vzniklo z opušťáků. Ja som bol práve že prekvapený, a keď som robil v Národnom Hordubala, tak sme pri nejakej skúške som začal teda rozprávať o tom, že kde sa ten Hordubal nachádza a blablabla. A zrazu som zistil, že tam na javisku sú 4 Slováci. A ja som to vôbec vôbec by ma to nenapadlo. Že buď sa narodili na Slovensku, alebo dokonca, že žili na Slovensku, študovali tu v Čechách, ostali tu a sú vlastne členmi Národného divadla. Ale to bolo aj naopak. Napríklad v Nitre bola Božka Slábejová, to bola Moraváčka, herečka, ale vôbec ako nebolo. Potom boli také osobnosti, ktoré boli aj tam vlastne nikto, Peter Scherhofer, že čo on vlastne v akej národnosti bol Slovák, ale on už ani po slovensky nevedel. To ani jeden z tých 4 hercov z Hordubalovi už nevedel po slovensky, ale že korene mali Slovenska. Zuzana Stivinová je vlastne Rusinka Slovenska. Tak to vidíš, to jsem nevěděl. No. Přátelé, ano, vidím, ano. Já bych se ptala, či Dědické divadlo nezvažuje, že by zaradilo nějakou slovenskou původnou hru? No, my už jsme se kluku ptali, jestli by něco, že jo? Ale ja som túto otázku dostal paradoxne na Slovensku, potom ako som sa dostal na to miesto, ako ma chalani oslovili do toho Národného divadla, že či teda sa nemusia bať Slováci, že sa objaví nejaká slovenská dramatická tvorba v Prahe v Národnom divadle. Ale bolo by super byť troška akože kriticky k tej slovenskej tvorbe, lebo neviem, že ktorá je taká, ktorá stojí za to, že teda to Pražské národné divadlo... Akože môj otec robil v Prahe Bačovú ženu. Hej, ale teraz po tej skúsenosti napríklad s tým Hordubalom, že mne ten Hordubal príde ako sofistikovanejší, že tá Bačová žena mi príde taká naivná už do tej Prahy, že viete čo myslím, že je to ťažké rozhodovanie, že súčasnému človeku priniesť slovenskú klasiku, náročnému divákovi a pochopiť, že tam je veľa vecí emočných, že je to akože za pokus by to stálo, ťažko by sa to možno vysvetľovalo, že... Tak existují současné slovenské hry, ne? No, tak... My jsme tady vlastně hráli od Viliama Klimáčka Dračí doupě. Je to tak 10-15 let, no. S tou klasikou je to ako problém, že to divadlo je vždy tu, nielen tu, ale teda teraz, ale aj tu.
že niektoré témy by mohli vlastne diváci, že oni tie hry sú naozaj, alebo poviedky sú naozaj výborne napísané. Teraz robíme s Miškom Timravu, režíruje v Slovenskom národnom divadle, alebo Švantner má úžasné poviedky, ale rozmýšľam, že či by to nebola vlastne len exotika pre našich divákov, lebo to je naozaj napríklad ten Švantner má úžasné poviedky, ale to všetko je taká lirizovaná slovenská próza, to je úplne iné. Tam narábanie, tam nie je žiadny ako nejaký nadľad, to je ponáranie sa do niečoho podvedomého a ja si viem predstaviť, že by to mohlo byť, ako keby prišlo slovenské divadlo s hosťovaním, že sa na to pozerá človek ako na zaujímavé niečo exotické, ale čo vlastne celkom tak ako nekorešponduje s tým ako tvojim životom, aký ho prežíva. Že pre Slovákov je to ako veľmi dôležité kvôli tomu, že my z toho vyrastáme, my z toho vychádzame, my to niekde máme v sebe a žijeme v tom a samozrejme pre mnohých aj Slovákov v Bratislave, v Petržalke to je už tiež taká trochu exotika, ale je to taká exotika, že toto je život tvojej starej mamy ešte, alebo bolo to niečo lepšie, niečo horšie, rozmýšľaj o tom, lebo to z toho vlastne vychádzaš. Ale tak sú možno také texty, ale viem, že to divadlo je vždy tu a teraz a ja som videl úžasné veci, ja neviem, keď prišli na divadelnú Nitru súbory, ja neviem, v západnej Európy, ale to je naopak, že my keď sme robili napríklad v Martinskom divadle Ursa Widmera Top Dogs, Martin tak ako síce... To bolo super. No ale ako kultúrne... A videli ste to v Martine? Áno, v Martine. Naozaj? Áno, ale zase to tam bolo, tam to neurobilo veľa repríz, lebo to bolo o švajčiarskych akože top manažéroch, ktorí prichádzajú o svoje top švajčiarske pozície kvôli fúziám veľkých firiem a to bolo tiež niečo, čo asi keď tam z ľadovne prišli ľudia, že tak toto presne mňa, že Siemens vyhodili z hlavnej pozície, že to je tak trochu ako keď sa človek pozerá na film nejaký, ja neviem, o Spider-Manovi alebo čo, že ako je to zaujímavé, ale neprehovára to ako priamo k tomu, čo tam vlastne akože žijú. Že keby som prišiel, ja neviem, ako urobili potom Národný cintorín a to je niečo, čo majú všetci zažité, lebo deti tam boli tak to potom sa tam hralo 10 rokov alebo koľko všetky tie národné cintoríny, lebo to bolo niečo, čo vychádza z toho miesta. Aj preto ja si myslím, že to divadlo prežije, možno aj všetky umenie, lebo ono je naozaj vždy tu a je lokálne, že funguje to, povedzme, úcpaný systém v Prahe, alebo funguje v Čechách, funguje na Slovensku, ale možno keby sme to išli zahrať, ja neviem, do Číny, tak by tam akože pozerali na to, naozaj akože na čo sme to za divní ľudia, že takto sa rozprávajú a naopak, keby prišlo odtiaľ nejaké divadlo, tak keď človek, ktorý nemá, ja neviem, taoizmus alebo Konfucia alebo čo prečítaného a nerozumie tým, tak opäť sa na to môže pozerať ako na zaujímavú vec, ale len ako na zaujímavú a niečím podnetnú, ale v podstate ide to nejako mimo neho, je to len nejaká atrakcia. No. Ale však možno sa nájde nejaká slovenská hra, ktorá aj pre 600 divákov bude, no tak sú zaujímavé, komorné nejaké veci, len teraz sa asi rozprávaš o... Nie, tam je akože presne to, že tam je to aj podmienené tým, že to Národné divadlo má budovy kapacitou 750 miest, hrá sa blokovo, takže musíte predať 4 predstavenia za sebou, vypredať tých 750 miest, čo sa vám to bačou vôbec nemusí podariť. A nech je akokoľvek dobrá, akože ona proste je napísaná pre malé divadlo, kde si v Martine pre 100-miestnú kapacitu. Že to je iné, že keď ten dramatik vie, čo píše a preko to píše, že ten Shakespeare bol výborný producent, že on vedel, koľko kapacitné má to divadlo a v koľkých divadlách to potrebuje zahrať v tom Londýne, tak tú hru tak napísal, aby tie divadla vypredal. To nebolo, že on napísal hru a nevedel, kde sa to bude hrať. To bol zámer. Takže
ale tí naši klasici slovenskí písali pre ochotnícke divadlo. Hej. Náš čas se naplnil, tak jestli nemá ještě někdo otázku, tak protože oba pánové se vrací ještě do Bratislavy, tak to nebudu protahovat. Za rok touto dobou budeme mít už po premiéře titulu, který budeme zkoušet. Ale nestresuj se, nestresuj. Ale to se ti nestresuj. Takže já nám přeji, nám všem a celému divadlu, aby se ta spolupráce vydařila a vznikl další titul, který bude úspěšný jako všechny ty, co jsme dnes zmiňovali. A že najdeme zase ten titul a tu spolupráci, že vás tady bude práce těšit. A dneska vám tedy děkuji, že jste přijeli z Bratislavy kvůli dnešní debatě. Věřím, že jste si to i využili. A za měsíc v květnu bude tady poslední komedie v této sezóně. Neřeknu vám zatím s kým, ale zase s někým, kdo výrazně se podílel na práci Libického divadla a tím tuto sérii o divadle zakončíme. Takže vám přeju hezký večer, děkuji za pozornost a vám děkuji za spolupráci. Děkujeme za pozornost. Děkuji, Daniel.